No dobre priatelia, najskôr malé ospravedlnenie, nemôžem celkom za to, ja som sa stal predmetom útoku umelej inteligencie. Môj počítač sa možno, že deň, dva pred touto prednáškou celkom zosypal, takže ja som si nemohol pripraviť prezentáciu takú optimálnu, takže je naozaj narýchlo zbuchaná včera o 11. na požičanom počítači. A druhá vec, ja nie som ani mytológ, ani psychológ, aby som demonstroval, že nie som z mytologického hľadiska úplne negramotný, tak na samom konci nejaký ten mýtus zahrniem. A dúfam, že to bude mať aj nejaké psychologické pointy, ale inak to, čomu sa primárne venuje, sú civilizačné križovatky, civilizačné príbehy, situácie, kedy život civilizácie končí a život potenciálne možno začína. Čiže také stretnutia medzi svetmi. Pretože vtedy sa pre mňa dejú nesmierne zaujímavé procesy v zmysle existenčných volieb, ktoré robíme ako jednotlivci, ktoré robíme ako civilizácia alebo ako spoločnosti. A v závislosti od toho, aká je tá voľba, to povedie buď k nejakému typu rozkvetu, vzniku nových foriem, alebo k nejakému typu degradácia, vzniku potenciálne nových, ale deštruktívnych foriem. Takže toto je niečo, čo zaujíma ma mňa. Z tohto hľadiska vnímam súčasnú dobu za nesmierne silnú a inšpiratívnu. Som napriek tomu, že to niekedy veľmi často bolí, vďačný za to, že môžem žiť v tejto dobe. A čo sa teda v tejto dobe deje? Mne sa nesmierne páči jeden obraz, ktorý charakterizoval Rick Tarnas na konci svojej knižky Vášeň západnej mysle, je aj tu v češtine. A v podstate stav súčasnej filozofie, ktorá v poslednom storočí naplnila naše univerzity. On na to použil taký obraz človeka, ktorý chcel ísť skoro ráno na vysokohorskú túru, ale ešte neskoro po obede sedel na posteli a s takým utkvelým nutkaním si neustále zaväzoval a rozväzoval šnúrky na topánkach, pretože si nebol istý, či si ich zaviazal celkom dobre. A oproti tomu Hegel, Akvinský a Sokrates už boli dávno na horách, na svojej prechádzke, tešili sa sviežemu vysokohorskému vzduchu. Na každom kroku objavovali v podstate nové horizonty, nové perspektívy, nové výhrady a tento neborák tam stále sedel s tými šnúrkami. Myslím, že to v podstate z veľkej časti vypovedá aj o dobe ako takej a o spoločnosti ako takej. Keď sa v podstate pozrieme na akýkoľvek rozmer, či na globálnu úroveň alebo na lokálnu úroveň, na akúkoľvek doménu, na politický stav, filozofický stav, kultúrny, umelecký, ekonomický, všade sa zdá, že stojíme pred nejakými zásadnými výzvami, ktoré od nás chcú naozaj nejakú takú hlbokú, zrelú, informovanú odozvu, ktorá by mohla viesť k rozhodnému činu. A nič také sa nedieje, napriek tomu, že z materiálneho hľadiska sa zdá, že disponujeme naozaj všetkými možnými prostriedkami na to, aby sme sa s týmto popasovali. Ako keby tu pôsobil nejaký hlbší faktor, nejaký hlbší kontext, ktorý nám uniká, alebo ktorý nevieme, alebo nechceme uchopiť. A dôsledkom je jednak paralýza tvorivosti a jednak paralýza vôle. A vo výsledku v podstate tak bezmocne prešlapujeme na mieste, alebo v podstate zmetene pobiehame od jednej pseudo variácie na nejaké riešenie k druhému pseudoriešeniu a čím viacej takto pseudoriešime, tým viacej kríz sa tu objavuje, stále ako keby s tou istou zápletkou, len stále hlbšou. Na pozadí toho všetkého pôsobí nesmierna záplava rôznych únikových stratégií, či už v podobe alkoholizmu, alebo drogovej závislosti, alebo konzumerizmu, alebo rôznych typov záchran, ktoré nás majú fakticky nejakým spôsobom chrániť a filtrovať pred tou existenčnou úzkosťou, pred pocitom straty zmysla životu, pred pocitom absurdity všetkého a pred všetkými ostatnými rozpormi, ktoré vnútorne prežívame. A otázka je, že ako sme sa vlastne do tohto stavu, do tejto pekernej situácie dostali. A v podstate, keď sa pozrieme na celú identitu modernity, na modernú psyche, tak jej jadrom, jej podstatou je humanizmus. Humanizmus znamená odvrátenie sa od veľkého kozmického plánu, od viery k Boha, k viere v človeka a k viere v ľudskú tvorivosť, v ľudské tvorivé kapacity. Všetko to, čo ako ľudia ako určitý prísľub nesieme. No a podstatou humanizmu je pre mňa nesmierne fascinujúce pnutie medzi romantickou časťou duše, modernej a racionalistou, alebo takou osvietenskou dušou, osvietenskou časťou modernej psyche, s tým, že tá osvietenská v podstate zdôrazňuje poznávanie vonkajšieho sveta pomocou racionality, tá romantická zdôrazňuje predovšetkým túžbu skúmať hlbiny ľudského vnútra pomocou intuície, imaginácie a podobne. Jedna z nich vníma svet ako mechanizmus zložený z oddelených čiastočiek hmoty, ktorý je potrebné skúmať empiricky a racionálne.
pôsobila ako taká hlavná hybná sila za vedeckou revolúciou. A ten romantizmus ste vníma, že svet je organizmus, preniknutý pôsobením hlbokej duchovnej inteligencie, a k tej sa môžeme priblížiť práve len tými kapacitami ako imaginácia a intuícia. A táto zložka ako keby stála v tom modernom ponímaní alebo v tej modernej identite ako hlavná hybná sila všetkých našich umeleckých a duchovných vzletov. Obidve tieto zložky, neviem ktorá viac, ale obidve sa podielali na politickej emancipácii ľudskej individuality zo starých hierarchických mocenských štruktúr. Obidve tak prenikali a viedli celý ten proces rozbitia starých monarchií a aristokracií a premenu na našej spoločnosti na dominantne demokratickú. Od samého začiatku ale ten osvietenský princíp dominoval a v priebehu času v podstate sa stával stále dominantnejší, čiže tam bol velikánsky nepomer, to neboli rovnocenné alebo vyvážené zložky. A tá naša civilizačná situácia je z veľkej časti dôsledkom tohto typu nepomeru alebo nerovnováhy. Ak by som to mal, počkaj, kde mám to klikátko? Ak by som mal tú dilemu alebo to pnutie, že čo v podstate sa tam deje medzi týmito dvoma princípmi vyjadriť pomocou citátov, tak si pomôžem týmito dvoma. Pomôžem, ty si to vypol? Ne, určite ne. No dobre, budem preklikávať takto. Máš to z PDF-ka nebo z prezentácie? Z prezentácie. Čiže budem si pomáhať občas s takýmito citátmi. Ten prvý citát je od Friedricha Nietzscheho, Lukáš sa ho už dotkol, ten druhý citát bude od Bertranda Russella, ich prečítam, dobre? Takže hlásam vám na človeka. Človek je niečo, čo má byť prekonané. Čo ste vykonali, aby bol prekonaný? Všetky bytosti dosiaľ vytvorili niečo, čo ich presahovalo. A vy chcete byť odlivom tohto veľkého prílivu a radšej sa chcete vrátiť k zvieraťu, než aby ste prekonali človeka? Človek je povraz, natiahnutý medzi zvieraťom a nad človekom, povraz nad priepasťou. Nebezpečný prechod, nebezpečná chôdza, nebezpečný pohľad nazad, nebezpečné zachvenie, nebezpečná zastávka. Čo je veľké na človeku je to, že je mostom a nie účelom. Čo možno na človeku milovať je to, že je prechodom a zánikom. Takže toto z veľkej časti ako keby nesie tie veľké romantické ašpirácie, byť niečím viac. A do toho tento dlhší citát od Bertranda Russella, ktorý asi najhutnejší a najťažší citát takéhoto typu, aký som našiel, naozaj to nárez, v podstate proti tomu kladie také osvietenské vymedzenie. Taký, len ešte o mnoho zmysluplnejší je svet, ktorý veda kladie pred našu vieru. V tomto svete, ak vôbec niekde, si naše ideály odteraz musia hľadať svoj domov. Že človek je len produktom príčin, ktoré nejako nesúvisia s konečným výsledkom ich pôsobenia, že jeho pôvod, rozvoj, jeho nádeje a obavy, jeho lásky a presvedčenia sú len výsledkom náhodného zoskupenia atómov, že žiadna vášeň, ani heroizmus, ani vzopätie myslenia a citov nedokážu individuálny cit, život preniesť za hrob. Že všetko úsilie celých vekov, všetok zápal, oddanosť, všetky inšpirácie, všetok jazd ľudskej geniality sú odsúdené na zánik nesmiernej smrti slnečného systému a že celý chrám ľudských úspechov musí nevyhnutne skončiť pochovaný pod troskami mŕtvého vesmíru. Všetky tieto veci, ak aj nie sú celkom nespochybniteľné, sú tak pravdepodobné, že žiadna filozofia, ktorá ich odmieta, nemôže dúfať vo svoju správnosť. Len na lešení vystavenosť týchto pravd, len na pevných základoch nepoddajného zúfalstva je odteraz možné bezpečne stavať príbytok našej duše. Takže celkom nálož a samozrejme nesmierny konflikt, nesmierny kontrast, absolútne ašpirácie, ktoré sú na tej kozmologickej úrovni absolútne znemožňované tým, ako je vyskladaná realita. To je z veľkej časti esencia modernej identity a aj esencia modernej existenčnej dilemy. By som ich chcel vyjadriť tieto pnutia obrazovo, tak to vyzerá asi nejako takto. Chápete tomu? Ja som dôležitý, povedala štípka prachu. Čo si s tým počať? V podstate podobne ako, prvá taký maličký okrajový odkaz k mýtom, podobne ako pri tej hádanke, ktorú dala Sfinga Oidipovi, ktorej podstatou bolo kto si, čiže hlboké sebaspýtovanie, tak odpoveď na tú hádanku v podstate stála pri zrode celej gréckej civilizácie. Podobne ako pri tejto hádanke, ktorú dala Sfinga Oidipovi, myslím si, že aj podstatou tejto dilemy, alebo podstatou tohto zdanlivo neriešiteľného konfliktu je určitý typ hádanky, určitý typ úlohy, ktorý má stimulovať nový tvorivý akt. Má stimulovať nejaký typ voľby toho, kým ako ľudské bytosti chceme byť. A povaha tejto voľby rozhodne o realite, v ktorej budeme svoje ľudstvo naplňať. A zároveň na tejto dileme, tak ako to vnímam, máme v podstate
niekoľko základných možností. Prvá, tá najčastejšia, ktorá sa v civilizačnej dynamike deje, je, že žiadna reakcia. Nedieje sa problém. Vytesnenie, ignorácia, snaha pokračovať v business as usual. Dôsledkom takéhoto prístupu býva vo väčšine prípadov kolaps. Kolaps je proste nevyhnutný koniec všetkých komplexných systémov, ktoré dlhodobo nie sú schopné alebo ochotné riešiť svoje vnútorné rozpory. Takže vidíme rôzne aspekty okolo nás, ktoré idú do kolapsu, či na osobnej úrovni alebo aj na tej civilizačnej. A druhá možnosť, tvorivejšia, je snaha oddialiť nutnosť voľby zameraním sa na sekundárne aspekty tejto zápletky. Keď sa pozrieme na životy Nietzscheho alebo následne vývoj myslenia existenciálnych filozofov ako Sartre alebo Camus, tak vidíme, že ich snaha stavať príbytok duše na pevnom základe nepoddajného zúfalstva bez toho, že by bola nejakým spôsobom rámcovaná zmenou toho kozmologického obrazu, v podstate vedie k šialenstvu, zúfalstvu alebo cynizmu a nihilizmu. Takto skončil existencializmus napriek tomu heroickému sopätiu. My chceme stavať všetky tieto vysoké hodnoty tvárov v tvár tej ničote. No a západná spoločnosť sa touto cestou nevybrala. Ako v podstate existencializmus bol jeden taký periférny prúd. Hlavná časť západnej spoločnosti bez toho, že by znegovala tú veľkú kozmologickú schému, tie pnutia riešila tak, že sa zamerala na kritickú reflexiu a dekonštrukciu sekundárnych, pragmatických, matateľných aspektov našej západnej civilizácie, čoho výsledkom sú pozitívne posuny typu dekolonizácia, pluralizmus, kultúrna diverzita, feminizmus, zvedomenie voči tematike genderu, environmentálne prebudenie, zdôrazňovanie všetkých vytesnených alebo nejakých takých minoritných kultúrnych okruhov a podobne. No a samozrejme veľká nedôvera voči všetkým absolutizujúcim narratívom. V podstate aj postmoderná, jej základom je dekonštrukcia a relativizácia. Postmoderná je posledná vývojová fáza celého moderného typu identity a vrcholí zásadným uznaním toho, že človek je autonómna bytosť a rovnako vrcholí zásadným vhľadom do toho, že realita má tekutú povahu. To znamená, že sa má tendenciu zjavovať v takej podobe, ktorá zrkadlí perspektívu, prostredníctvom ktorej k tej realite pristupujeme. Čiže nesmierna sítosť, nesmierne bohatstvo skúsenostných možností, ktoré nám takto vyskladaná realita ponúka, môže slúžiť ako základ pre vytvorenie veľkého množstva celkom odlišných a častokrát na prvý pohľad nezlučiteľných perspektív skutočnosti. Proste dá sa vyskladať z toho, ako je realita zjavne ukotvená, veľké množstvo perspektív. Je tu dostatočne materiálu na to, aby sme si akýkoľvek izmus, akúkoľvek teóriu nejakým spôsobom ukotvili vo faktoch a v skúsenosti. Napriek tomu, že postmoderná samotná má veľa tienistých, takých negatívnych aspektov, predovšetkým v podobe bezbrehej relativizácii a tendencie do podoby centrálnych princípov klásť okrajové fenomény a okrajové problémy. To neznamená, že nie sú dôležité, proste sú okrajové. Tak tá postmoderná má toto velikánske pozitívum, to, že nás ako keby konfrontovala s touto plnosťou možností. Tá plnosť možností je niečo nesmierne pozitívne, pretože na každého človeka to kladie obrovskú zodpovednosť a každému človeku to dáva obrovskú výsadu tvoriť svet taký, aký si zvolí. To, že sme obklopení takýmto veľkým množstvom perspektív, znamená, že našou úlohou je všetky tieto perspektívy preskúmať, múdro vyvážiť a vytvoriť takú sústavu perspektív, ktorá spätne do našho ľudského života aj do ľudskej spoločnosti ako takej vnášia tie najhodnotnejšie kvality. A teraz otázka, ktoré kvality sú tie najhodnotnejšie. Ako to už pri takýchto osudových dilemách býva, ktorým sa snažíme vyhnúť, nejakým spôsobom ich vytesniť, oni sa vracajú zväčša v silnejšej, komplexnejšej podobe z existenčného hľadiska s nabitejšou zápletkou. To je presne to, čo sa stalo proste od doby, kedy tá dilema ako keby prvýkrát takto hromživo Nietzsche proti Russellovi bola z toho spoločenského nevedomia vytiahnutá. Prešlo viac ako 100 rokov a tá dnešná situácia fakticky chce od nás takú istú formu odozvy, až na to, že tá ako keby vsázka, že o čo všetko ide, je násobne väčšia. No a tvárou v tvár tejto výzve, v podstate z tej záplavy mnohých perspektív, vytvoriť novú zastrešujúcu metaperspektívu alebo nový zastrešujúci veľký civilizačný príbeh, ktorý by nás mohol ako ľudstvo viesť v nejakej ďalšej fáze vývoja. To je nesmierna úloha, pred ktorou
človeku v podstate sa tají dých a zráža ho to na kolena pred tým, aké je to obrovské. A to je v podstate aj dôvod toho neistého prešlapovania a zmeteného pobiehania, pretože zároveň je tam taká implikácia, že ak my uvidíme, alebo keď sa nám nejakým spôsobom ukáže nejaký úlomok, zlomok, čiastočka toho veľkého príbehu, ktorý čaká na to, že bude objavený a vypovedaný, on má nejaké implikácie. On od nás niečo chce. Ak toto je tak a tak, potom to pre nás z etického, estetického a noetického hľadiska niečo znamená. Takže otázka, že či naozaj chceme objaviť takýto príbeh, alebo skôr chceme nechcieť a chceme v podstate nejakým spôsobom stepovať ďalej a ďalej. Ako to máte vy, keď ste v živote zažili nejaký takýto typ súdneho predelu alebo súdnej križovatky, keď ste boli konfrontovaní s vákuom alebo s nejakou prázdnotou? Ako reagujete, alebo ako vnímate, že ľudia reagujú na vákuum, na ničotu? Je tu toľko možností, až vnímam, že tu nie je žiadna možnosť. Hľadajú si prostred. Okay. Ja osobne hľadám ako keby ukotvenie. Ale právě to je ten problém, ale v čem to potom ukotvit, že jo? To je, Já jsem třeba hledala jakoby nejlepší možnost těch všech možností, i když žádnej nebyl ideální. Čiže si robila to, čo som hovoril, že by ten postmoderný človek mal robiť. Mal v podstate hľadať takú sústavu perspektív, ktorá vytvára priestor pre najväčšie kvality, najväčšie hodnoty, ktoré spätne podporujú rozvoj vyššieho lidského potenciálu. Jako já jsem to ukotvil jako na svoji vůli, jo. Jako když jsem si to prošel, jako viděl jsem těch tisíce různých perspektiv, řekl jsem, takhle to může být, tohle by mohlo být pravda, všechno se to jeví v podstatě stejně tak pravdivě. A potom jsem jako tam zamrznul jsem, přišla existenciální závrať, řekl jsem si, to je strašidelný. A člověk by měl předtím utéct, touhu. A potom to bylo o tom, že si chci vybrat, že si musím vybrat. Že, jako, že to rozhodne, co chci. Takže o svý vůle jsem to opřel. Ja myslím, že tam je práve to, čo sme sa kedysi zdali, že vlastne, ja keď tá kotva, to som myslela vlastne v podstate takéto odstúpenie, ten nadhľad, že vlastne človek v tej spleti tých informácií, vlastne tých možností sa nenechá zlákať jednotlivými tými možnosťami, pretože vlastne ako náhle to urobí, tak začne tekať, ako tekať v češtine, po tých rôznych a vlastne ničoho sa nemôže chytiť, pretože to práve zistí, že aha, no, ale to nie je ono. Není to ono. Ale keď vlastne ako keby urobí krok vpred, alebo v podstate sa ukotví a vlastne má ten nadhľad, tak vtedy môže prísť na intuícia. No, len toto je... Nejjednodušší je prostě se zastavit, ale to je přesně to, co není možné, nebo co se neděje. Zdá sa, že je to také zaciklené. Na to, aby som sa zastavil, potrebujem nadhľad, na to, aby som získal nadhľad, sa musím zastaviť. A všade okolo mňa sú tlaky, ktoré mi pravia, nemôžeš sa zastaviť, musíš riešiť tento problém. A to... Ten problém té pestrosti, té mnohosti, který je na jedné straně, jak jsi říkal, pozitivní, ale zároveň je velkým rizikem. Já jsem tam ještě měla aspekt, když tam těch možností bylo víc a nevěděla jsem, co je vlastně to nejlepší pro jako všechny zúčastnění, tak vlastně být jako věrná sobě. O čem jsem přesvědčená sama pro sebe, že prostě, já nevím, srdečnost, laskavost, partnerství, rodina. A tak jako postupně. A mírovou cestou a nenásilnou cestou. Takže tyhle jako ta věrnost sobě, abych teda před sebou. Ja vnímam, že väčšina tých vašich otázok implicitne predpokladala nejakú kvalitu, ktorá väčšinová spoločnosť jednoducho tam nie je prítomná. Práve preto sa tam nedeje ten typ procesu, o ktorom ste hovorili. Bo keď sa pozrieme, že čo sa v podstate... Ještě mě napadá, že to chce taky nějakou vnitřní sílu a schopnost stát se, oživit ty varianty, které si nevyberou. Vlastně jakoby schopnost ani ne selekce, ale spíš toho jakoby oživit prostě opravdu, oživit to, protože moderní narrativ nám mnohdy říká, můžeš mít všechno. Na jedno, že jo, jako všechno. A ještě inspirace vlastně, že tam to nebylo jen o tom, co já vlastně jako chci, ale že přišla ta hvězda, která tam zazářila. Nám mě jako vedla, vznesla k tomu. Přijde jako kdyby to, co tady popisujeme, jako ty vybírání možností, srovnání a hledání z nich je vlastně jako kdyby na nás navalená ta váha toho osvícenecké modernity, tak která se to snaží racionálně zpracovat. A právě se mně líbí, když se řekne ta vůle, nebo sledovat sám sebe,
tak to je jako do určité míry triumf té romantické modernity. Tak já budu já a já udělám vesmír, jak já chci a budu za instinktem. To je prostě to světlo, který cítím. To je jako to pevný, co nakonec mám, že to vychází ze mě. Mlado, já mám asi jiný náhled. Já mám pocit, že tyhle ty krize se můžou řešit jedině odevzdáním se něčemu většímu, než jsme my. Jo, že jako musíš si uvědomit, že ten tvůj omezený rozum a všechno, co on vidí a veškerá východiska, která nalézá, takže jsou ve skutečnosti jako sláma v botách. Jo? Že tudy to prostě jako by nejde. Ale že jsou tady moudřejší vlivy v hlubinách naší psyché, které nás prostě dokážou vést, ačkoliv se nám nelíbí ty směry, kterýma nás to vede. Ale když to jako reflektujeme z pohledu let a desetiletí, tak vidíme moudrost, která nás přesahuje. A ta je jako nespochybnitelná. To jo, to už je potom ten rozdíl v těch paradigmatech, protože my třeba věříme, že je tady nějaký živoucí vesmír nebo Bůh nebo něco, co nás může oslovit a vést, ale třeba jsou tady lidi, kteří tomu nevěří a proto se jdou odevzdat té umělé inteligenci, která je... Já to chápu, já jsem umělou inteligencí živil. Já jenom říkám, že tohle není o víře. Jasně. Tohle je o poznání, který je potom nespochybnitelný. Ale ve hmotě potom konáš ty v té realitě. Stejně tam je potom nostitel. No ale co seš, to má spoustu vrstev. No dobře, tak ale teďka jsem třeba tady jako... Teďka jsem tady ve formě jako člověka, že někdo nějak dokonám. Já si myslím, že všichni prostě lidi, co něco dokázali v tom životě, tak stejně se přiznali, že mají nějaký vnitřní vůdce. Jste to říkal to Jung, říkal to prostě všichni. Přesně, ty daimony. No, přesně. No, to, čo pravím, vy ste výnimočná skupina, lebo toto je niečo, čo sa v spoločnosti nedeje. Čo sa udialo na celospoločenskej úrovni z veľkej časti je, že sa spoločnosť zrútila do predošlého štádia. Ak som konfrontovaný s ničotou, kedy som vyzývaný k tomu, aby som sa stal tvorcom, nie je ľahké byť tvorcom. Byť tvorcom znamená vstúpiť do určitej vnútornej sily a zároveň to pokory pred tým, že neviem. Čiže obidva tieto aspekty sa tam musia spájať. A spoločnosť v hroze pred týmto prázdnom jednoducho cúvla smerom k tomu starému narratívu, ktorý bol postmodernou z veľkej časti dekonštruovaný. A vníma, že tu máme v podstate novú éru materializmu a konzumerizmu v bezprecedentnej intenzite. Takže toto je jedna tendencia. A zároveň vidíme dôsledky tohoto vákua v tom, ako sú ľudia neukotvení a ako ľahko na masovej úrovni sa spúšťajú rôzne typy psychóz. Akože v najsilnejšej možnej podobe sme to mohli vidieť niekoľko rokov dozadu počas covidu. A v menšej podobe to v podstate vidíme pri každej silnej polarizujúcej téme, ktorá jednoducho ľudí utrhne niekam. Čiže tvárou tomuto váku, ak nie som ukotvený, to je to, čo si ty hovoril, byť ukotvený, to je nejaký proces, ako sa stáva človek ukotvený. Ak nie som ukotvený, tak prvá možnosť, ktorá vytvára nejaký typ ilúzie oslobodenia z toho tlaku, z toho existenčného nároku ma stiahne. A z tohto hľadiska, keď som hovoril, že tá dnešná situácia je naozaj v niečom výnimočná, s tým, koľko sa toho ako keby tak vyskladalo, aby vytvorilo tú dnešnú zápletku, kladie to obrovitánsky nárok, chce to ako keby od nás zmobilizovať všetky tvorivé sily, všetky tvorivé potencie, ktoré máme. Vrátane toho pokorného pokľaknutia nevieme. A my toto nevieme a zrazu je tu umelá inteligencia, ktorá sľubuje, že ja v podstate vyrieším za vás všetko, čo neviete, bez toho, že by ste čokoľvek museli spraviť. Takže to vákuum je v podstate ako keby aj takým podmazom, ktorý podporuje vzostup toho fenoménu transhumanizmu ako ďalšej možnej formy odozvy na tú civilizačnú zápletku, ktorý jednoducho ukazuje, že takto by to mohli veci byť. Je to proste už systémový pohľad, ktorý je civilizačným modelom, ktorý má nejakú perspektívu na to, ako by veci mohli byť, ako sa v podstate rieši celá dilema toho, že sme sa dostali sem, prečo sme sa dostali sem a čo s tým vieme robiť. A ďalšia taká charakteristika je, že tá moderná dilema v tom transhumanizme bola vyriešená úplným odvrhnutím toho romantického aspektu v zmysle niečoho, čo by mohlo mať nárok na skutočnosť a plným priklonením sa naozaj k tej najextrémnejšej možnej variante materialistickej filozofie postavenej na absolútnej dôvere v technológiu, v genetické inžinierstvo, v kybernetické inžinierstvo a rozvoj umelej inteligencie. V podstate naozaj vrchol všetkých tých kvalít, ktoré nás doviedli do tejto situácie, sa znásobil, ako keby o oktávu vyššie, nový nejaký tvorivý cyklus. Keď som sa tak pripravoval na túto prednášku a pozeral sa, koľko je tých prúdov rôznych transhumanizmov, v podstate pokladám tu mnoho z veľkej časti za irelevantnú, pretože kľúčové je, že
A hlavné premisy transhumanizmu si kooptovali, tak to vnímam, globálne mocenské elity a v podstate štruktúry, ktoré vytvárajú okolo seba. Čiže skrze to, aké majú vplyvové zázemie, všetky hlavné ideové premisy, všetky koncepty, všetky interpretácie a možnosti sa ako keby zlievajú do tohto lievika, ktorý tečie cez ten prúd špecifický transhumanizmu, ktorý keby sa usilujú realizovať tieto vrcholové priečky globálneho mocenského systému. A takými hlavnými predstaviteľmi, ktorých som si tam vytipoval na štúdium, sú ľudia ako napríklad Harari, pravá ruka Klausa Schwaba, hlavný ideológ Klausa Schwaba, Ray Kurzweil, pochopiteľne líder niekoľkých výskumných projektov zameraných na porazenie, na víťazstvo nad smrťou. Kto ho platí? No platia ho v podstate platí ho vedenie Google, čiže tí najbohatší ľudia chcú nejakým spôsobom vyriešiť fenomén smrti, aby nezomreli, aby to mohli ide naďalej byť. Taká maličká celebritka, nebudete ho poznať, David Christian, historik, ktorý vytvoril vzdelávací program Origin Story, ktorého platí Bill Gates. A pochopiteľne Bill Gates samotný, ako naozaj fascinujúca figurka, ktorej sa zbieha nesmierne množstvo týchto vplyvových línií zameraných na realizáciu tohto civilizačného modelu. Z takého mocensko-politického hľadiska tam vnímam intenzívne napojenie na Čínu. Nemám jasné, je to pre mňa otvorená otázka, aký je tam konkrétny vzťah, kto si myslí, že s kým fakticky vybabre, aký je tam ako keby vzťah medzi vedením čínskeho štátu a Svetovým ekonomickým fórum, ktoré sa tam dlhodobo stretáva a prezentuje určité idei. Ale je tam nejaká forma symbiózy. Zároveň vnímam, že Čína, vzhľadom na ten typ kolektivistickej mentality, ktorá tam dominuje, je používaná ako určitý testovný priestor na kapacitu rôznych virtuálnych ilúzií, podporovať rôzne nové formy sofistikovanej diktatúry, takže proste sa skúma, čo všetko dokáže virtuálna realita, akým spôsobom dokáže virtuálna realita v podobe, akej v súčasnosti vieme vytvoriť, ako dokáže saturovať niektoré ľudské potreby a možno pacifikovať rôzne deficity, ktoré v bežnej spoločnosti sa riešia tým, že sú ľudia spoločensky nespokojní a chceli by v podstate možno nejakú spoločenskú zmenu. Takže toto je jedno také globalistické krídlo, pre ktoré je ešte veľmi špecifické to, že zľahka kritizuje kapitalizmus. Zľahka v zmysle povedomia o tom, že v nejakom zmysle je toto zodpovedné za súčasnú environmentálnu krízu a určite aj niekoľko ďalších problémov. Zároveň ale treba uznať, že kapitalizmus je tou silou, ktorá prakticky poháňa vedeckú revolúciu, ktorá nás dostala sem. Je to tou silou, ktorá naštartovala ekonomický rast, generujúci blahobyt, ktorý nás dostal sem, a to sú pozitívne kvality. A zároveň napriek tomu, že má nejaké deficity, zdá sa, že zatiaľ je to jediný civilizačný model, ktorý dokáže manažovať civilizáciu planetárnych proporcií. Napriek tým deficitom. Veľkou ašpiráciou týchto kruhov je proste ten model upgrade, spraviť ho udržateľný, bez toho, že by sa nejakým spôsobom negoval ten centrálny aspekt rastu, čiže udržateľný kapitalizmus. No a transhumanistické idei pri tomto všetkom zohrávajú kľúčovú úlohu. Takže to je také globalistické krídlo a proti tomu v istom zmysle v opozícii je čosi ako nacionálne krídlo s ľuďmi typu Elon Musk, zaštiťovaný Trumpom. Muskové fantázie poznáte. Donedávna som si myslel, ale ukázalo sa, že je to hoax, že jednoducho pracuje alebo chcel by vytvoriť roboty, ktoré sú schopné ľudské zárodky previesť celým prenatálnym štádiom, ale je to hoax, proste nenašiel som nikde potvrdené, že by toto Musk skutočne chcel, na konci sa k tomu vrátim, ale každopádne tie ašpirácie sú nesmierne v zmysle pokorenia Marsu, vytvorenia ľudskej civilizácie na Marse v podmienkach, ktoré nepodporujú život versus kolabujúca situácia v podmienkach, ktoré podporujú život a nie sme schopní s tým čosi spraviť. Čo sa? Ja musím toto, jasné. Tak to nič. Ono sa to, už to tam je. Jo, protože když tak můžem, já nevím, kolik je tam baterky, když tak se to dá zapojit. Hej. Nemalo by to žrať, lebo to sú iba obrázky, takže a na istej úrovni vnímam, že tieto krídla sú v opozícii. Aspoň tak som si to tak čiastočne naivne myslel a dosť ma to preplieskalo po Trumpovej inaugurácii, kedy 2 dní po tom, ako nastúpil do úradu prezidenta, prehlásil alebo predstavil svetu ten projekt Stargate, kde sa ukázalo, že jedna z prvých vecí, ktoré ide realizovať popri umelej inteligencie, je program, ktorý kombinuje rozvoj umelej inteligencie, rozvoj mRNA vakcín a nanotechnológií.
si k tomu pozeral nejaké veci. Videl som videjka, kde Gates sa chváli, aký priateľský rozhovor si dal tej kavičke s Trumpom. Takže napriek tomu, že na povrchovej úrovni tam nejaká forma opozície je a je nespochybniteľná a dosť zásadná, zjavne na hlbšej úrovni sa vedia dohodnúť. Som si tak povedal, OK, no Bill, tvoj produkt poznám, som zvedavý na tento nový marketing, ktorý naň vymyslíš, určite bude zaujímavý. Takže to len také mocenské zázemie toho dominantného transhumanistického krídla. Medzi tým tak ambivalentne plávajú všetci tí Zuckerbergovia a Altmanovia, proste tečú tam, kde je momentálne dominancia politickej moci, ale inak to nie je niečo, čo by malo, aspoň takto nevnímam, vlastnú agendu. Kľúčové sú ako keby tieto dve krídla. A z toho filozofického hľadiska transhumanizmus stavia pre mňa na takej istej forme naivného scientizmu ako fakticky celá vedecká komunita. Čiže napriek tomu, že ten populárny narratív, ktorý je budovaný, komunikuje, že veda nestavia na žiadnych dogmách, veda je proste poznávanie a nič než čisté poznávanie a aj pred tými najväčšími otázkami typu akým spôsobom proste mozgovou aktivitou vzniká vedomie alebo čo spustilo veľký trest, proste pokorne kľaká v tom, že nevieme. Myslím si, že to tak nie, že to je z veľkej časti póza. A v skutočnosti je veľká časť vedeckej komunity naskrz formatovaná dogmami postavenými na nekriticky príjmanej materialistickej ideológii, ktorá sa jednoducho premieta do všetkých aspektov výskumu. Jednoducho filtruje vonkajšiu aj vnútornú skúsenosť od všetkých javov a kvalít, ktoré sú v nejakej opozícii s touto ideológiou. A aké sú hlavné premisy tej ideológie? Tak pochopiteľne ľudské vedomie, ľudský subjekt je radikálne oddelený od okolitého sveta. Je to jednoducho bizarná anomália, ktorá tým, ako sa prejavuje, tým, ako je kvalitatívne ukotvená, je v podstate úplnou náhodou, niečím bizarným, čo v podstate nič v okolitom svete nepotvrdzuje, pretože svet samotný je tvorený mechanickou hmotou, ktorú ovláda náhoda a 4 základné fyzikálne sily, gravitácia, elektromagnetizmus a silná a slabá nukleárna sila. Toto je fakticky celá realita. To sa pochopiteľne odráža aj v špecifickom pohľade na tom, že o čom je prírodná evolúcia. V prírodnej evolúcii v takomto kontexte nepôsobia žiadne hlbšie príčiny, žiaden nejaký účel, ktorému to celé smeruje. To isté platí o metamorfóze všetkých tých organických tvorín. Proste neriadí ich inteligentný dizajn, neriadí ich zámer, tak ako to Lukáš hovoril, nesmerujú k naplneniu nejakej formy, nejakého hlbinného účelu. To isté samozrejme, keď je to takto v prírodnej evolúcii, platí aj o ľudskej histórii. Ani ľudskú históriu neriadi nejaký zámer, nejaké zmysluplné smerovanie. Proste je to priestor chaosu, ktorý je ovládaný sebectvom a vôľou k rozkoši. Vôľa k moci a vôľa k rozkoši. To sú akoby dve také hlavné sily, ktoré tým celým prenikajú. No a to má pochopiteľne aj implikácie pre dominantný typ etiky. Proste tá etika je hedonistická. Čo to znamená? Z biologického hľadiska nie je nič neprirodzené. Všetko, čo je možné, je prirodzené. Všetko, čo je príjemné, je dobré. To znamená, dobré je všetko, čo je príjemné. Zlé je všetko, čo je nepríjemné. Zhruba takto. Človek samotný je len inteligentné zviera, plne determinovaný genetikou. Tak toto je. To je vedecká pozícia. Sa vám to nepáči, ste nevedeckí. To jediné, čím sa človek vymýka všetkému tomu, o čom som hovoril, je jeho kapacita tvoriť príbehy. Jeho kapacita prostredníctvom príbehov, ktoré mimochodom sú len fikcie, za ktorými nie je nič. Sú jednoducho naozaj výmysly, ktoré nezodpovedajú nejakej hlbinnej skutočnosti. Sú to naozaj konštrukty, mentálne konštrukty. Nič menej tieto mentálne konštrukty nám ľuďom umožňujú omnoho sofistikovanejšie pristupovať k priestoru okolo nás. Dávajú nám moc týmto priestorom manipulovať, dávajú nám moc meniť fyzikálnu a sociálnu realitu, ale predovšetkým dávajú nám moc koordinovať a organizovať stále väčšie a väčšie sociálne skupiny za účelom dosiahnutia nejakých spoločných konsenzuálne daných cieľov. Práve táto kapacita je zodpovedná za určitý typ vývoja od archaických kmeňových spoločenstiev cez prvé mestské štáty, prvé veľké impéria až k národným štátom a dnešnej globálnej civilizácii. A táto kapacita je fakticky výsledkom čohosi, čo sa označuje ako kognitívna revolúcia, čo je zásadný kvalitatívny posun, ku ktorému došlo počas paleolitu na základe náhodnej mutácie. Proste čo si sa stalo, nevieme čo sa stalo, ale každopádne dôsledok toho, čo sa stalo, je, že my ľudia žijeme v duálnej existencii. Na jednej strane hmota, zbavená účelu, na druhej strane naše vedomie, vieme, že tam je, nevieme prečo a ako,
ktoré má tendenciu myslieť v príbehoch. Takže od tejto kognitívnej revolúcie žijeme v tejto dualite. Nič? Žijeme v tejto dualite a napriek tomu teda, že ide o fikcie, fakticky v priebehu dejín postupne tieto fikcie získali v ľudskom vedomí na individuálnej a kolektívnej úrovni takú silu a taký vplyv, že svojou mocou ďaleko zatienili význam tej reálnej, fyzikálnej a sociálnej reality. Takže v podstate dnes platí, že ak chceme meniť fyzikálnu a sociálnu realitu, je potrebné najskôr zmeniť príbeh, okolo ktorej je táto realita vyskladaná. A toto transhumanisti, títo progresívni alebo postmoderní už vedia. Čiže to, čo je prvé nové, čím obohatili klasický konvenčný materializmus, je práve povedomie o tom, že toto sú príbehy. A že žijeme v dobe, kedy sa končí jeden metapríbeh a začína druhý metapríbeh. A ten transhumanistický metapríbeh je ten metapríbeh. Nikdy, keď som čítal tieto zdroje, ktoré mi v niektorých prípadoch alebo aspektoch dokonca imponovali, že dokázali toto zreflektovať, som nevidel ani tieň čoho si akože, OK, tak keď metapríbeh, tak možno, že je tu niekoľko možných metapríbehov. Čiže je tam kapacita reflektovať metapríbehy ako nejaký genus, ale nikdy tam nebola pluralita v zmysle, toto sú legitímne postoje. Nesúhlasím s nimi, preto sú to nezmysly, ale sú to legitímne postoje. Nič také som tam nevidel. Proste vždy do toho priestoru, do ktorého bol čitateľ uvedený, na základe pomerne v niektorých prípadoch sofistikovanej práce s materiálom, do toho priestoru otvorenie sa, že aha, tak teraz príde niečo dôležité, prišlo iba to, že jediné, čo môže prísť, je táto varianta budúcnosti, tento scenár, tento model. To sa v podstate odráža aj spätne na samotnej kvalite toho historického podania. Že keď som si to pozeral ako historik, tá narácia alebo tá interpretácia dejín je čisto lineárna, čisto technooptimistická, orientovaná na pokrok. A ako som hovoril, tými hlavnými silami sú jednoducho sebectvo a rozkoš. Toto je to, čo tým hýbe. A smeruje to v podstate k dnešnej dobe takým glorifikujúcim spôsobom. Sme sa konečne dostali do doby alebo do bodu, kedy prvýkrát v ľudských dejinách, doteraz to žiadna spoločnosť nedokázala, dokážeme riešiť rôzne veľké zlá typu vojny, typu hlad, typu choroby. Ešte sme ich nevyriešili, ale už pred nimi nie sme takí bezmocní, ako boli pred nimi bezmocné všetky minulé civilizácie. Proste dokázali sme tieto velikánske zlá premeniť na riešiteľné problémy. Pracujeme na tom, veľká súčasť toho riešenia je rastová ekonomika, ktorá napriek tomu, že je pomalá, je dôsledok je taký, že ten koláč blahobytu sa postupne rozširuje a postupne sa k nemu dostáva stále viac a viac ľudí. Takže toto je ako keby to pozitívum. A vďaka tomu, že sme sa oslobodili od toho veľkého zla boja s týmito neriešiteľnými problémami, sa môžeme v podstate pozrieť, rozostrieť ako keby takú imagináciu a pozrieť do budúcnosti, že čo ďalej, aké ďalšie mety by sme si mohli pred seba postaviť v zmysle cieľov hodných ľudskej tvorivosti alebo ľudského usilovania. No a to je prosté, toto je druhý ako keby taký silný prvok transhumanizmu, veľmi silne kladie do popredia budúcnosť vylepšovania človeka prostredníctvom technológie. Ja som vravel, že z toho transhumanistického, materialistického hľadiska v podstate dejiny nemajú žiaden účel, ale vďaka tomu, že v dôsledku tej mutácie sa v človeku spustila táto kapacita myslieť, pracovať s príbehmi, sme sa mimo iné, vďaka vedeckej revolúcii, dostali k tak pokročeným znalostiam genetiky, že sme si skrze tieto poznanie začali osvojovať schopnosť inteligentného dizajnu. V podstate prvýkrát v ľudských dejinách, nielen v ľudských, prvýkrát v svetových dejinách skrze človeka, ktorý pozná základy genetiky, môže vstúpiť do pozemského alebo svetového procesu inteligentný dizajn a tým hlavným nástrojom je predovšetkým genetické inžinierstvo, kybernetické inžinierstvo a pochopiteľne umelá inteligencia. Keď si zvážime, že toto všetko, kde sme sa dnes dostali v zmysle, dokážeme vytvárať počítače, dokážeme vytvárať rakety schopné vesmírnych letov, to je dôsledkom náhodnej mutácie, ktorá sa udiala pred 70 000 rokov. Je pochopiteľná tá otázka, čo všetko by sme mohli dokázať na základe nenáhodnej mutácie, na základe riadeného, vedomého dizajnu, ktorý upgradeuje človeka a jeho kapacity. Čiže z pozície tej materialistickej logiky je to úplne legitímne, v podstate nie je proti tomu čo namietať. A tie najväčšie projekty, ako by také najambicioznejšie ciele, je nič menšie spraviť človeka Boha. Čo to znamená? Aké sú klasické atribúty božstva v rôznych mýtoch, v rôznych metafyzických konceptoch? No tak nesmrteľnosť, blaženosť, všemohúcnosť. Toto sú 3 z takých základných kvalít.
Ako je to s tou nesmrteľnosťou? Ako by sme mohli ako transhumanisti prekonať smrť? Smrť neprekonal nikto z toho transhumanistického hľadiska. Náboženstva v podstate iba zavádzali. To sú ako keby jediní hráči, ktorí sa smrť snažili riešiť, ale vyriešili ju tak, že pozornosť odklonili do transcendentnej oblasti. Smrť nevyriešili. Odpoveď na smrť zatiaľ nemáme ani my, ale vieme, ako sa k nej dostať. My sme v podstate technickí inžinieri a problémy sa riešia krok za krokom. Jednoducho pozrieme sa na výzvu a keď neviem vyriešiť samotnú výzvu, pozrieme sa na všetky problémy, ktoré obklopujú a začneme riešiť tieto čiastkové problémy. Čo sa teda deje? Čo je podmienkou dosiahnutia nesmrteľnosti? Jedno oddialiť smrť. A tu sme už dosiahli veľké úspechy. Keď sa pozrieme na posledných 200 rokov, tak naozaj priemerná dĺžka ľudského života sa zdvojnásobila. Keď sa pozrieme na väčšinu nemocí, ktoré nám doteraz kvárili a boli sme pred nimi bezmocní, vyhubili sme ich, proste už nás nezabíjajú. Keď sa pozrieme na úmrtnosť detí do nejakého 18. storočia, nesmierna vážna výzva. V podstate sme ho zrazili na minimum, takže zjavne máme veľké úspechy a je opäť legitímne si myslieť, že tieto úspechy by sa mohli ďalej rozširovať. Nie je vôbec také ťažké si predstaviť, že povedzme pomocou nanotechnológií začneme keby regenerovať orgány človeka raz za 10 rokov, tí najbohatší z nás zatiaľ. Toto vždy žiaľ býva, ale tak pracujeme na tom. S novými technológiami to býva vždy tak, že sú zväčša drahé, ale postupne sa stanú dostupnými pre aj široké masy, takže zatiaľ je to takto, zatiaľ tí najbohatší z nás, ktorí to celé financujú, budú môcť navštevovať rôzne kliniky zdravia, raz za 10 rokov si nechajú zregenerovať celé telo, vďaka čomu sa v plnej mentálnej a emočnej vitalite dožijú 100 alebo 120 rokov. A práve tých 50 alebo 60 rokov, ktoré medzi tým uplynie, môžu byť tie kľúčové roky, počas ktorých vyvinieme práve tie technológie, ktoré potrebujeme na to, aby sme človeka mohli naozaj spraviť nesmrteľným. Čo si to vyžaduje? To si vyžaduje naozaj pokročilé genetické danosti, na základe ktorých vieme u človeka obnoviť regeneratívnu kapacitu, ako disponujú, povedzme, že rôzne typy bezobratovcov, bezstavovcov, slimáky a mekíše. Čiže tam sa tá regeneratívna kapacita vyskytuje, akým spôsobom stadia identifikovať gén, ktorý je za ňu zodpovedný, preniesť ho na človeka, zastabilizovať ho. Toto je niečo, čo potrebujeme spraviť, ale ešte nevieme ako. A je v poriadku, že to priznávame, proste sme dobrí v riešení problémov, toto je problém. Ďalšia, tá blaženosť, tak blaženosť to znamená šťastie. Čo je to šťastie? Puška jenom zlatá. Dosiahnuť šťastie je nesmierne ťažké, najmä dnes pre dnešného človeka, ktorý je ponorený v blahobite, pretože ku podivu blahobyt nemá efekt na človeka v zmysle, aspoň sa to tak javí, že mám dosť. Že keď mám dosť, prečo nemať ešte o niečo viac? Takže zdá sa, že je to taký nekonečný beh, ktorým asi to šťastie nedosiahneme. A veľmi náročné je dosiahnuť šťastie aj nejakou sociálnou reformou, ktorá by jednoducho nastolila spravodlivý rád spoločnosti, vďaka ktorému boli všetci spokojní. Lebo tak opäť, čo je to spokojný, čo je to spravodlivé? Tvoja pozícia, tvoj pohľad na spravodlivosť, každý má nejakú. Takže toto sú všetko subjektívne konštrukty, na ktorých nie je možné stavať snahu o dosiahnutie šťastia, ale čo je objektívne opäť vedecký základ, kedy sme šťastní, keď sa nám jednoducho v systéme vylučuje dopamín, serotonín a oxytocín. Toto je niečo, čo objektívne u každého vytvára pocit šťastia. Otázka je, ako zabezpečiť to, aby sa v človeku, v ľudskom systéme neustále tieto látky vylučovali. Možnosti na to sú buď rôzne drogy, alebo stimulácia elektronická, alebo opäť virtuálna fantázia, ktorá jednoducho sa postará o stimuly, ktoré generujú tieto látky. Je tam ale vážny problém, že zdá sa, že ľudský systém mentálny ani biologicky nie je vývojovo stavaný na to, aby mohol konštantne prežívať šťastie. Preto ašpirácia byť ako bohmi, ktorí proste konštantne prežívajú šťastie, nielen chvíľku, konštantne. Proste to nedá. Opäť si to vyžaduje nejaký typ genetickej manipulácie, ktorá nás upgradeuje, no a my nemáme tú kapacitu. Zatiaľ tej schopnosti nemáme. Takže ďalší problém, ktorý riešime, pracujeme na tom, vyriešime neskôr. Čo už teraz môžeme robiť na úrovni na poli nejakého typu všemohúcnosti, je využiť technológie. Čo by sa stalo, keby vďaka technológii sme dokázali ako keby upgradenúť naše mentálne schopnosti, naše emočné schopnosti. Toto už je možné pomocou rôznych typov prilieb a podobne. Viete ako keby zvýšiť svoju efektivitu na rôznych týchto ohniskách. Zároveň, ak si predstavíte, že nie že máte počítač, ale že počítač je vo vás a máte konštantný prístup k všetkým možnostiam, ktoré ponúka celý online svet, akože to už je celkom
silné, to už je veľmi bohaté v zmysle plnosti a pestrosti toho, čo môžete zažívať a skrze to, koľko aspektov našej fyzickej reality je napojená na online svet, skrze mentálne pokyny v online svete dokážeme reálne ovládať svet okolo nás. Čiže opäť ďalší aspekt všemohúcnosti, ktorý je na dosah ruky. Nie je nič, čo by nám akože v tomto bránilo. Takže toto je ako keby najlepšie riešená tá z tých veľkých víziev. Tie zapeklité problémy s limitáciou nášho genetického poznania by mohla, to je jedna z nádejí, pomôcť vyriešiť umelá inteligencia. Jednoducho vie generovať o mnoho efektívnejšie procesy. Je možné, je tam nádej, že umelá inteligencia by nám mohla pomôcť vyvinúť technológiu, vďaka ktorej by sme boli schopní ako keby nabúrať tento genetický problém. A zároveň, viete, Lukáš o tom hovoril, každý dobrý boh je fakticky bohom tvorcom. Čiže deje sa tam čosi také, ako keď je tovaríš a má ukázať, či je dobrý tovaríš, tak v podstate musí ako keby demonštrovať, že ten set skillov, no tak každý dobrý boh tiež asi prechádza nejakou takouto skúškou správnosti alebo skúškového majstrovstva, takže to skúškov je stvoriť nový typ vedomia. No a to je opäť ďalší ako keby atribút, ďalší pohon, ktorý nás vedie k tomu, že prečo stvoriť novú inteligenciu. To je niečo, čo je iné než sme my, čo je inteligentné ako my a dokonca v tomto je to ako keby o stupeň viac ako bežný tvorivý akt. Proste bohovia netvoria bohov alebo dokonca superbohov. Bohovia tvoria ľudí, bytosti nižšieho rádu. My ako bohovia par excellence vytvoríme superbožskú bytosť, ktorá nás prekoná, ktorá nás presiahne na všetkých týchto rovinách. Spája sa s tým otázka, čo s nami. To je otvorené, či tá nová inteligencia, či ten nový boh bude dobrý boh, či nás bude mať rád, či sa o nás bude starať, alebo to bude zlý boh, ktorý nás jednoducho asimiluje. V obidvoch prípadoch to možno nie je až také relevantné, pretože ak vôbec o nejakom účeli v tomto kontexte možno hovoriť, v podstate účel ľudského bytia na svete by bol takýmto spôsobom naplnený, pretože skrze nás do bytia vstúpi vyššia inteligencia, než je ľudská, ktorá bude o mnoho efektívnejšia v tom, o čom sa my tak nemotorne snažíme, totiž v tvorbe internetu všetkých vecí, kde naozaj všetky aspekty fyzikálnej reality budú integrované do internetu a všetky aspekty fyzikálnej reality budú ovládané z tejto online sféry. My to spraviť nedokážeme, ale možno umelá inteligencia s jej kapacitami by niečo podobné dokázala. A keď takýmto spôsobom ovládne celú prírodnú realitu, mohla by expandovať do vesmírnej dimenzie, v podstate z pozície vesmírnej dimenzie celej materiálnej, bezúčelnej, vyprázdnenej, inteligencie zbavenej realite vládnuť ako taký jej boh. V kocke ako keby také zhrnutie hlavných premiz a hlavných ašpirácií transhumanizmu. Tých z vás, čo nie ste technooptimisticky orientovaní, to môže pripadať, že je to také technologicky pyšné a trúfale. Kľúčové si uvedomiť, že to je v podstate proces, ktorý je všade okolo nás rozbehnutý a už po veľmi dlhý čas. Keď sa pozrieme len nejakých 10 rokov dozadu, mohli ste si otvoriť vízie jednej svetovej univerzity za druhou. Všetky mali ako svoju víziu vstúpiť, voviesť ľudstvo do veku 4. priemyselnej industriálnej revolúcie, čo je fakticky predmestie, to je úvod do transhumanizmu. Prvá dôležitá Klausova Schwabová kniha, 4. priemyselná revolúcia, druhá je COVID, veľký reset. Takže ten typ uvažovania alebo ten typ vťahovania imaginácie týmto smerom tu pôsobí dlhodobo a pôsobí opäť z veľkej časti, pretože tu nepôsobí nič dostatočne silne ako protisila, ktorá by to vyvažovala a ktorá by ukazovala, aha, tak možno takto, možno toto. Kľúčové je si uvedomiť naozaj, to som niekoľkokrát podotkol, toto všetko je plne legitímne. Ak si predstavíte, že všetko, čo existuje, je hmota je bezúčelná, celkom zbavená nejaké vnútorné agencie, a my, ľudské vedomie a ľudská myseľ, sme v tom celom anomáliou, tak to najlepšie, čo môžete spraviť, čo iné by ste mohli spraviť, je pokúsiť sa maximálne upgradenúť svoju fyzickú bázu a vytvoriť čosi ako internet všetkých vecí, čiže čosi ako Matrix. Teraz myslím reálne ten Matrix, vo filme Matrix. Vytvoriť tak pokročilú a sofistikovanú virtuálnu realitu, že nám jednoducho takto dokáže súkať zážitky stimulujúce produkciu serotonínu, oxytocínu a dopamínu. Toto dokáže už bežná virtuálna realita, rôzne typy online simulácií, začínajúcich sexuálnymi orgiami, končiacimi proste nekonečnými dobrodružstvami. Už dnešná umelá virtuálna realita toto dokáže, je obmedzená primárne tým, že ju vytvárajú týmy konkrétnych ľudí. Čiže je to pomalé, ale s nástupom umelej inteligencie, toho, čo všetko dokáže,
proces tvorby virtuálnej reality 2.0 nastane nesmierne rýchlo, obzvlášť v kontexte toho aktuálneho uvoľnenia AI Čínou, takže v súčasnosti to už nie sú týmy dobre platení a fakticky súkromne orientovaní developerov, proste všetci inteligentní ľudia, ktorí tomu rozumejú, môžu pracovať na vývoji umelej inteligencie. Zdá sa, že benefitéri sme my. Benefitérmi je virtuálny priestor a inteligencia, ktorá nejakým spôsobom riadi celý tento proces, pretože naozaj najinteligentnejší ľudia na celom svete, milióny takýchto ľudí, budú vyvíjať umelú inteligenciu, budú robiť schopnejšie a schopnejšie. Takže naozaj ten typ, neviem, či to teraz pôjde, lebo si to vyžaduje aj pripojenie. No, nebudem s tým šaškovať, proste technický problém. Chcel som pustiť takú krátku ukážku. Vytvořila jsem si obývací pokoj snů s krásným nábytkem od Beriány. Nyní je zimní prodej. No, reklama. Je dobré, reklama, to nech. Ale počkaj, ja preskočím. Ale ja tu nevidím preskočiť, vieš? Ja tu vidím na tú obrazovku. Kúkaš, ty nevidíš, čo robíš. Ja kúkam sa. No ja viem, že ty kúkaš tam, ale toto není. Nemusím výsť. Musíme najít šipku. Tady je. Super. Do we have a deal? You know, I know this steak doesn't exist. I know that when I put it in my mouth, the Matrix is telling my brain that it is juicy and delicious. After 9 years, you know what I realized? Ignorance is bliss. Čo tu pokračuje, ale toto je to, čo som chcel ukázať. Someone important. Počkaj. Get my button. Access codes. Technológia. Pointa je naozaj, že prečo nie? Ak by tie výskumy sa líšia, či 60% alebo 80% svetovej populácie pokladá aktuálne joby, v ktorých sú zamestnaní za nezmyselné. Čiže nesmierne intenzívna miera nesaturácie zmyslom. Zrazu sa objaví virtuálna realita, kde môžem byť kýmkoľvek, napriek tomu, že v reálnom živote som nikto. Nesmierna atrakcia. Zároveň, ak väčšina týchto ľudí príde o svoje joby, pretože ich nahradí umelá inteligencia a ten systém nevytvorí nejaké zmysluplné náhrady toho, kým by som mohol byť, to, čo môžem uprieť svoju tvorivosť, opäť nesmierne silný ťah do virtuálneho sveta. To je niečo, čo si myslím, že sa bude diať. Ale ako vravím, je to legitímne. Z tejto perspektívy, ak toto je realita, je toto všetko legitímne a v podstate to najlepšie možné, o čo je potrebné usilovať. Otázka je ak. Či naozaj platí to, že všetko, čo existuje, je len hmota a my sme v tom celom iba bizarnou anomáliou. Lebo toto je v podstate predpoklad. A ako predpoklad to treba brať. Predpoklad, ktorý má čisto hypotetickú povahu a rozhodne netreba brať ako fakt. Čiže kritická racionalita by mala byť schopná toto prekuknúť. Kritická racionalita by sa mala byť schopná pýtať, či nie je prejavom nesmiernej pýchy, priam pýchy kozmických rozmerov, myslieť si, že v okolitom svete, v kozme samotnom, celkom absentujú kvality, ktorými my, ľudské bytosti, ako výhonky tohto sveta a kozmu, tak evidentne disponujeme. Či sa čas môže tak radikálne líšiť od celku, či nie je skôr prejavom iracionality než racionality, myslieť si, že vždy, keď vo svete vidíme nejaký prejav inteligencie, hlbinného rozmeru, inteligentného zámeru, či musí ísť o projekciu, ktorá má svoj pôvod v našej mysli a nie je bytostne ukotvená v svete ako takom. Či to naozaj celé nie je projekciou ľudskej mysle, ktorá je naviazaná na materialistické predpoklady o povahe skutočnosti, ktoré sú projekčne vrhané do sveta a výsledkom je ten typ bezúčelnosti a bezduchosti, ktorý všade okolo seba vnímame a prežívame a spätne potvrdzujeme. A práve táto otázka vytvára priestor pre štvrtú možnú odozvu, alebo štvrtú možnú ako keby štvrtý možný civilizačný model alebo formu reakcie na tú veľkú modernú dilemu, ktorá je postavená na spochybnení mechanistickej kozmológii a dôslednom rozvinutí tej romantickej perspektívy, do ktorej by však boli zahrnuté všetky pozitívne aspekty, ktoré priniesla vedecká revolúcia. Sa pozrieme na ten historický romantizmus, tak vieme, že on nedokázal vytvoriť takúto kozmológiu, ktorá by v podstate dokázala spochybniť
vtedy dominantný mechanistický model a vytvoriť nejakú alternatívu, ktorá by bola aj vedecká, aj vytvárala priestor pre rozvoj vyššieho ľudského potenciálu. Tie prekážky alebo tie limitácie, prečo sa to nepodarilo, bolo veľa. V tej časti mali taký dobový historický charakter, že pre niečo nemali ako keby romantici k dispozícii všetky ako keby stavebné kamienky, z ktorých by mohli takúto kozmológiu vystavať. Ale dnes, na začiatku 21. storočia, po posledných 100 rokoch, máme k dispozícii obrovskú základu bohatstva východnej a západnej duchovnej tradície, ktorá by v podstate mohla slúžiť ako základ pre istý typ vyššie idealisticky orientovanej syntézy, ktorá by mala takéto parametre. Na prospech takejto syntézy, podávajúcej rozšírenú verziu alebo interpretáciu reality, rovnako za tých 100 posledných rokov svedčí aj veľké množstvo vedeckých objavov. Sa to začalo na začiatku 20. storočia sériou revolučných posunov v oblasti fyziky, v oblasti, ktorá bola dovtedy vnímaná ako tá kráľovská doména materialisticky orientovanej vedy. Práve tu sa v dôsledku týchto objavov ukázalo, že hmota ako ten stabilný, pevný základ vedy a vedeckého poznania sa v podstate vedcom doslova rozplynula pred očami. Tak ako to popísal Eddington, jeden z tých veľkých vizionárov, napísal v jednej takej svojej reflexii. Stručne povedané, vec sa má takto. Prišli sme na to, že skúmanie vonkajšieho sveta prostredníctvom metód fyzikálnej vedy nevedie ku konkrétnej skutočnosti, ale k tienistému svetu symbolov, za ktoré pomocou týchto metód nie je možné preniknúť. S jasným presvedčením, že za ním musí existovať niečo viac, sa vraciame k nášmu východisku, ktorým je ľudské vedomie. Jediné ťažisko, kde by mohlo byť možné sa dozvedieť viac. Práve tam, v bezprostrednom vnútorne prežívanom vedomí, nachádzame podnety a zjavenia celkom inej povahy než tie, ktoré sú podmienené svetom symbolov. Fyzika jasne svedčí o tom, že jej metódy nie sú schopné preniknúť za symboly. To, čo veda zjavne nie je schopná poskytnúť, nám prináša práve naša vlastná mentálna a spirituálna prirodzenosť, ktorá sa našej mysli odhaľuje v intimnom spojení presahujúcom metódy fyziky. Toto bol postoj, ktorý nezastával rozhodne iba Eddington. Podobný postoj zastával Schrödinger, Jans, de Broglie, Pauli, Einstein. Všetci títo veľkí vizionári, všetci títo arci otcovia modernej vedy v podstate boli idealisticky orientovaní a väčšina z nich bola mystiky. Čiže tento typ zážitku, to je zážitok, to nie je konceptuálny výtvor, bol pre nich vnútornou samozrejmosťou. Tým, že sa tento posun vo fyzike udial, samozrejme, klasická fyzika neprestala platiť. Radikálne obmedzila svoju pôsobnosť, predtým bola tá fyzika braná ako niečo, čo platí na celú realitu, aj na realitu za hranicou planetárneho systému. Týmto obratom sa proste tá fyzika zredukovala na niečo, čo je relevantné iba názvom planetárneho systému. Tým, že aké pravidlá, aké princípy a ako je vlastne realita za hranicami nášho nám známeho materiálneho sveta, aké pravidlá a princípy tam platia, to my nevieme. A je pravdepodobné, že to nie sú tieto, to sú to nejaké iné pravidlá. Podobným posunom, ako došlo na začiatku 20. storočia vo fyzike, začalo paralelne dochádzať v podstate vo všetkých ostatných oblastiach, či to bolo umenie, psychológia, ekológia, filozofia. Neboli to hlavnoprúdové idei, ktoré by sa jednoducho tešili postavením nejakého mainstreamu, ale jednoducho veľmi silné provokatívne idei, ktoré podobne ako v oblasti fyziky spochybnili, alebo začali spochybňovať z rôznych aspektov narúšať tú hegemóniu materialisticky orientovaného podania skutočnosti. Takže v oblasti psychológie, či už to bol Freud s objavením nevedomia, alebo Jung s objavením archetypálnej sféry, alebo Gesser s jeho štruktúrami vedomia, ktoré sa prejavujú v čase alebo vyvíjajú v čase. Z ekologického-filozofického hľadiska Lukáš spomenul Teilharda, Desjardins s jeho bodom omega, alebo Bateson, ekológia mysli, alebo Lovelock s jeho teóriou Gajov, ako Prigozhin s jeho disipatívnymi štruktúrami, Bohm s jeho implicitným poriadkom, Lorencová a Feigenbaumová teória chaosu alebo Bellov teória nelokálnosti. Všetky tieto a množstvo ďalších konceptov v podstate poukazovali v prospech komplexnejšie utváranej, bohatšie štrukturovanej reality, ktorú ak chceme poznávať, tak musíme byť jednoducho kriticky viac sebareflektívni, musíme si byť viac vedomí toho, ako vlastne poznávame. Ako sa deje poznávací proces, ako to, kým sme ako ľudské bytosti. Naše hodnoty, naše postoje, naše predpoklady ovplyvňujú a zasahujú to, čo v podstate interpretujeme ako tú výslednú skutočnosť. Dnes po stovke rokov takýchto posunov v oblasti vedy máme v podstate čosi ako
kultúrno-kreatívnu scénu alebo regeneratívnu kultúru, ktorá je tvorená veľkým množstvom prúdov a smerov, ktoré sú stále relatívne nesúrodé, aj keď je tam niekoľko ako takých spojených prvkov. Väčšina tých prúdov a vizionárov, ktoré v nich pôsobia, sa orientujú, ja to tak rozlišujem, sa orientujú horizontálne, čiže orientujú sa predovšetkým na vytvorenie nového typu vzťahu medzi človekom a prírodným svetom. A tá metafora, ktorá k tomu vedie, má podobu veľkej siete života, čiže v podstate určitý typ holistického prepojenia na tej horizontálnej úrovni. Sú tam ale v podstate z môjho hľadiska aj pokročilejšie vízie a pokročilejšie vizionári, ktorí do tohto horizontálneho holistického rámcu integrujú aj vertikálny rozmer a pracujú s metaforou veľkého reťazca bytia. Napriek tomu, že je tam čiastkových rozdielov, v podstate všetci sa zhodnú na tom, že základom reality je nejaký duchovný princíp, ktorý zahŕňa a zároveň presahuje jednotu aj mnohosť, večnosť aj čas, dobro a zlo, ducha a hmotu a v podstate všetky mysliteľné kvality, ktoré dokážeme takýmto spôsobom racionálne uchopiť. V tradičných systémoch sa tento duchovný princíp označoval ako Boh. Dnes už sme z toho nejakým spôsobom vyrastli, dnes je to prekonaný termín, aspoň takto mnohí ľudia toho skeptického vedeckého hľadiska označujú. Tieto staronové systémy v podstate za základ bytia kladú typ impulzu alebo typ nejakého princípu, ktorý je skrz nás preniknutý vedomím, čo znamená, že vedomie, tá problematická kvalita, ktorá v podstate je jedna z posledných, nie posledná kvalita, ktorú to vedecké podanie skutočnosti nedokáže vysvetliť, tak tento záhadný fenomén je v podstate v procese kozmogónie, v procese vzniku kozmu a jeho komplexifikácie prítomne od samého začiatku. Vyslovene vtkaný do základov sveta, ktorý je v tejto perspektíve tvorený veľkým množstvom diferencovaných a navzájom sa prenikajúcich rovín a v podstate tvorí zároveň ako vnútornú podstatu všetkých javov, ale zároveň vnímaný ako hlavná hybná sila, ktorá poháňa celý kozmogonický proces, ktorá poháňa celú prírodnú a kultúrnu evolúciu k tomu, aby sa vytvárali stále komplexnejšie a bohatšie formy, do ktorých sa môže vteľovať a skrze ktoré sa môže pre vás stále vyššia a bohatšia, z duchovného hľadiska hodnotnejšia skutočnosť. Lukáš spomenul tú cestu hrdinu, ktorú Winter prvýkrát dešifroval Campbell. Zdá sa, že tá cesta hrdinu je s veľkou časťou trajektóriou, ktorou sa naozaj táto vývojová dynamika minimálne na planetárnej úrovni hýbe. V podstate je sa to tak, že ten zárodok individuálneho vedomia sa pomaličky vyčlení z tej pôvodnej nediferencovanej jednoty, prechádza stavmi stále vypätejšie existenčnej odlúčenosti od toho základu, čo vrcholí tým, že sa jednoducho uchopuje samo seba ako autonómneho ja v stave absolútnej odlúčenosti od všetkého okolo. A tento celý proces vrcholí v stave smrti a následného zmŕtvychvstania, po ktorom je obnovená jednota s tým bytostným prazákladom, ten teraz uchovaním vedomí mnohosti aj tejto prajednoty. To je v podstate vnímané ako taká hlavná zápletka pozemského vývoja. Keď sa cez prizmu tejto zápletky pozrieme na našu dnešnú planetárnu situáciu, v podstate to, čo prežívame ako ľudstvo, je niečo veľmi podobné tomu stavu krátko pred smrťou, keď sme v podstate intenzívne ponorení v prežívaní toho, že ja som, ale kto som, keď v podstate okolo mňa nie je nič, čo by potvrdzovalo to moje bytie ako niečo zmysluplné. Čiže stojíme ako ľudstvo, ako celá ľudská spoločnosť, celé ľudské spoločenstvo stojíme na hranici priepasti a čelíme smrti, čelíme vyhľadeniu alebo znovu stvoreniu. Kľúčovú úlohu v tom majú práve všetky tie funkcie, tlaky a výzvy, ktoré pôsobia v celom tomto procese podobne ako turbulencie a krče v procese pôrodu človeka. Ako tie výzvy, ktorými sme obklopení, ten nesmierny tlak, ktorý nás vo všetkých aspektoch nášho prežívania niečo chce, to sú v podstate krče, ktoré nás môžu, to je symptómom, alebo to je charakteristikou každého iniciačného procesu. Tá smrť alebo možnosť smrti je tam reálna, alebo pôsobí ako reálna, čiže tieto tlaky nás reálne môžu roztrhať, ak s nimi nebudeme pracovať. Rovnako ak k ním dokážeme zaujať nejaký múdry, zmysluplný postoj, tak tie tlaky sa môžu premeniť na silu rozkvetu alebo silu novej etapy tvorivosti. Čo je zároveň také charakteristické pre tieto systémy je vnímanie intimného prepletenia skladby ľudskej bytosti a skladby kozmu. Pričom veľmi časté je to, že ten najvyšší článok ľudskej bytosti je vnímaný buď ako podobný, alebo identický s božským princípom.
V knihe Stvorenia sa o tom píše niečo takéto. A Boh riekol, učíme človeka na svoj obraz a podľa svojej podoby. A Boh stvoril človeka na svoj obraz ho stvoril. Čiže v tejto perspektíve je do samého bytostného jadra človeka kladený obraz tej najvyššej možnej dokonalosti a zároveň určitý ideál, ktorý má možnosťou, ktorá sa jedná o dosiahnutie, o ktorý sa človek môže, ale nemusí usilovať. To, že v tej druhej vete chýba, to je veľmi zaujímavé, to, že v tej druhej vete chýba zmienka o podobe, že v tej druhej vete spomenutý iba obraz, toto je kľúčové, pretože pripodobnenie sa Bohu je jednoducho výsledkom slobodnej vôle. Človek si musí sám vedome zvoliť, že v dôsledku svojej vlastnej vnútornej práce na seba kultivácii a aktivácii tohto vnútorného potenciálu sa chce pripodobňovať Bohu. Z tohto hľadiska stále plnšie žitá etika sa v podstate stáva základnou silou, ktorá poháňa celý proces bytostného prepodstatnenia, kde človek postupne presúva ťažisko svojej identity z egocentrického prežívania, ktoré je postavené na cieť mať stále viac, k ekocentrickému, svetocentrickému, kozmocentrickému alebo dokonca bohocentrickému prežívaniu, ktoré je poháňané túžbou cieť stále viac byť. Prejavom tohto procesu je zároveň to, že sa človeku alebo takémuto adeptovi rozširuje vedomie do stále plnšie a bohatšie prežívanie skutočnosti a do stále intimnejšieho a intenzívnejšieho vzťahovania sa všetkým javom, všetkým typom bytia, ktoré v takejto skutočnosti stretáva, ktoré ju v podstate tvoria. A v praxi to v podstate vyzerá tak, že ľudská duša vrastá do svetovej duše a svetová duša vrastá do ľudskej duše, že tam v podstate prebieha také obojstranné navíjanie sa. A zároveň z procesuálneho hľadiska to, čo tam vidíme, je, že človek, ktorý začína ako úplne oddelená existencia, ktorá sa vníma ako odvrhnutá svetom, izolovaná, oddelená od všetkého, čo je okolo nás, sa postupne začne prežívať ako výhonok sveta a vo vrcholnej fáze tohto procesu je schopný sa dokonca prežívať tak, že realitu samotnú, svetovú, kozmickú, dokonca aj božskú vníma ako svoj vlastný výhonok. Tento proces úplného prepodstatnenia toho, kým vlastne človek je, má samozrejme aj zásadný dopad na to, ako poznávame. Tým, že človek zjemňuje svoje prežívanie takýmto spôsobom, sublimuje sa aj jeho poznávacia kapacita, vďaka čomu on dokáže stále viac a stále intenzívnejšie vnímať javy transcendentné, čiže pôvodne javy, ktoré sú mimo jeho skúsenosť, mimo jeho bytie, ako javy imanentné, ako niečo, čo sa odohráva v ňom, čo ho fakticky utvára v jeho identite. Keďže mne je blízka predovšetkým západná a duchovná hermetická tradícia, tak som si zvolil príklady takýchto vysokých mystických stavov, ktoré vychádzajú zo západnej duchovnej tradície, ale podobné typy zážitkov, podobné typy stavov je možné nájsť naozaj vo všetkých tradíciách sveta. Prvý príklad prichádza od majstra Eckharta, druhý od Plotina. Majster Eckhart, to není, že by toto bola sústavná kázeň, to som skôr iba rôzne prvky z niekoľkých jeho kázní, hovorí čosi takéto, proste popisuje takýmto spôsobom svoj prežitok alebo svoju skúsenosť. Semeno Božie je v nás a tak ako zo semena hrušne vyrastie hruška, zo semena orecha bude orech, z Božieho semena Boh. Oko, ktorým vidím Boha, je to isté oko, ktorým Boh vidí mňa. Moje oko a Božie oko, to je jedno oko a jedno videnie a jedno poznanie a jedna láska. Keď sa moja a Božia vôľa tak zjednotia, že sú jedným, rodí nebeský Otec svojho jednorodeného syna v sebe i vo mne. Hovorím, človečenstvo a človek nie je to isté. Človečenstvo o sebe je tak znešené, že to najvyššie na človečenstve je rovné anielom a príbuzné božstvu. To najväčšie zjednotenie, aké mal Kristus s Otcom, to by som mohol získať, keby som odložil seba ako jednotlivosť a dokázal sa vziať ako človečenstvo. Majster Eckhart zomrel v Koči na vypočúvanie od nejakého lokálneho koncilu, pravdepodobne pre jeden z takýchto citátov, ktoré určite v rámci toho stredovekého, dogmaticky orientovaného, hierarchicky ukopovaného kresťanstva bylo problém. Takže zdá sa, že zomrel skôr, než sa mohol stihnúť dostať do vážnych problémov, vyšiel to celkom elegantne. No a cestou k tejto vrcholovej realizácii, alebo v zostupe z tejto vrcholovej realizácie, môže zažiť napríklad niečo takéto. A život je tam blažený a týmto božským bytostiam je matkou pravdivosť a seba vidia vo všetkom a všetko je v skutku súdce. Tam je totiž všetko priezračné, prosté temnoty, prosté odporu a každý a všetko je každému zjavné až dovnútra, tak ako je svetlo zjavné svetlo. Tam má totiž každý v sebe všetko, podstatné a neprestane vidí všetky veci vo všetkom, takže všetko je všade, všetko je všetkým a jednotlivá vec je všetkým a žiara je nezmerná. Každá z nich je totiž veľká, pretože tam je aj malé veľkým, a slnko je tam všetkými hviezdami a každá hviezda je slnkom a všetkými ostatnými hviezdami
A hoci v každom bytí prevláda niečo iné, všetky sa zrkadlia vo všetkých ostatných. Takže tu máme popis nesmierne intenzívnej participácie prežitku danej individuality na prežitkoch všetkých ostatných individuality, ktoré obohacujú jeho prežívanie. Takže nie je to, čo je také typické pre náš dnešný život, kedy si myslíme, že dosiahnuť absolútnu plnosť prežívania, absolútne bohatstvo, absolútnu silu, absolútnu moc je možné len vtedy, keď udúpeme všetkých svojich oponentov, kedy všetkých ľudí, ktorí môžu ašpirovať na dosiahnutie takýchto istých cieľov vo fyzikálne obmedzenom svete, to je moja konkurencia. Ak to dosiahneš ty, tak to nedosiahnem ja. Ak to chcem dosiahnuť ja, musím zamedziť všetkých ostatným, aby tento stav dosiahol. Toto je v podstate v istom mysle ten satánsky alebo padlý pohľad, alebo padlý obraz toho, čo je všemohúcnosť a všetky tieto zdanlivo božské atribúty. Z tohoto hľadiska sa zdá, že čím viac bytostí tento stav dosiahne, tým plnší je ten stav, ktorý každá z bytostí môže prežívať. Čiže to, že to dosiahneš ty neumocňuje, to, že to môžem dosiahnuť ja, naopak, teda neoslabuje, naopak to umocňuje. V minulosti platilo, že takéto vrcholné stavy, ktoré sú ako keby vrcholnou realizáciou cesty človeka, bolo možné docieliť zväčša len za cenu toho, že človek vedol asketický spôsob života, istým spôsobom rezignoval na svet a venoval sa intenzívne kontemplatívnej činnosti. Toto sa začalo zásadným spôsobom meniť s príchodom Kristovho impulzu, čiže delenia ducha do hmoty, premeny a pozdvihnutia hmoty späť do ducha. Ďalší silný obraz, ktorý do tejto dynamiky vstupuje, prináša renesančný obraz človeku, ktorý veľmi pekne vyjadril Pico della Mirandovo, toho už spomínal Lukáš, ktorý ten svoj traktát o dôstojnosti človeka v podstate uviedol tak biblicky kráčne, stále pritom, ako Lukáš vrala tiež na platónskych a kresťanských mýtoch, kde v podstate začína tak, že Boh v podstate dokončil stvorenie sveta, celý svet ako taký chrám jeho majestátu a tvorivej moci bol už završený a v tomto vrcholnom okamihu Boh zatúžil po ešte jednej zvláštnej bytosti, ktorá by sa celkom odlišovala od všetkých typov stvoreného bytia tým, akým spôsobom sa vzťahuje k jej božskému stvoriteľovi a akým spôsobom sa vzťahuje k stvorenému svetu. Takže v tomto okamihu Boh zatúžil stvoriť človeka, ale keďže svet už bol hotový a všetky archetypy, podľa ktorých bol tento svet vytvorený, sa už Bohom minuli, tak v podstate človeka postavil pre takúto pozíciu. Povedal mu: Adam, nepridelil som ti žiadne určité sídlo, žiadnu tebe vlastnú podobu, ani žiadne osobité dary, a to preto, aby si získal a mal také sídlo, takú podobu a také dary, aké si podľa vlastného priania a úsudku sám zvolíš. Prirodzenosť ostatných stvorení je vždy pevne určená a rozvíja sa len v medziach, ktoré sú stanovené mnou predpísanými zákonmi. Ty si však budeš bez toho, že by si bol akokoľvek obmedzovaný, určovať svoju prirodzenosť podľa svojej vlastnej slobodnej vôle do opatery, ktorej som ťa zveril. Aby si mohol ľahšie pozorovať všetko, čo je na svete, postavil som ťa do jeho stredu. Nespravil som ťa ani nebešťanom, ani pozemšťanom, ani smrteľníkom, ani nesmrteľným. Aby si ako svojprávny a vážený sochár a výtvarník mohol utvárať samého do takej podoby, akej dáš sám prednosť. Môžeš poklesnúť na úroveň nižšiu, zvieraciu, ale môžeš byť tiež podľa vlastného rozhodnutia znova posnesený k vyššiemu božskému. Jeden z tých účelov, kvôli ktorému bol človek stvorený, a toto je také dôležité a signifikantné, pretože čo vlastne je človek ako bytosť, je, že mal poznávať, chápať a oceňovať krásu tohoto stvorenia. Takže človek je vo svojej podstate milovník par excellence. Toto je fakticky podstatou toho, kým človek mohol byť z pozície toho mirandovského videnia sveta. A zároveň je to človek, ktorý múdro, na to, aby mohol byť takýto milovník par excellence, tak naozaj musí byť postavený v tom strede sveta. Ono to dnes môže zaváňať, že takto je ten antropocentrizmus. Je to ten antropocentrizmus? Je to nejaké, že je to antropocentrizmus? Ten, ktorý je kritizovaný? Vieme si povedať, že keď sa povie, že to je také antropocentrické, že čo sa tým vlastne myslí, aký typ človeka sa tým myslí? Taká arogancia, nadpovýšenosti nad tým svetom. Hej, že to v tom No, že člověk je něco více než zvířata. To tiež? Závisí od toho, kto akú totožnosť vidí v človeku. Tú animálnu, psychologickú, duchovnú. A potom závisí, kto to použije to slovo antropocentrizmus. Lebo čo to znamená byť v strede? Na to, aby som bol v strede, ja by som mal... V strede čoho? Ja by som mal byť v podstate schopný vnímať celé spektrum svojich realizačných možností. Naozaj tak, ako tu napísané sem. Do maximálnej hĺbky pochopiť a
precítiť, čo to znamená klesnúť do zvieracieho stavu a do maximálnej výšky a plnosti pochopiť a precítiť, čo to znamená poznieť sa k tomu božskému. Keď má v podstate toto spektrum predo mnou, v podstate len v takejto možnosti možno hovoriť o strede. V takom zmysle ten súčasný antropomorfizmus v podstate nie je v strede kozmu. Práve to je problém, že človeka treba postaviť opätovne do stredu kozmu. To nie je situácia, ktorá ho vyvyšuje v zmysle egocentrického potenciálu, tá ho vyvyšuje práve v jeho kapacite na základe dokonalej miery vnímať a oceňovať všetko, čo je. Keď si spravíme takú mapu, že kde v rámci tejto mapy je ten dnešný človek, ktorý sa pokladá za stredobod kozmu, ten dnešný človek v podstate vôbec nevie nič o niečom ako vyššie stavy, alebo celé to vyššie spektrum realizácie. V tom prípade nemôžno povedať, že je v strede, pravdepodobne kde si v strede nevie. Aj o svojom, nevie o tom, čo to znamená jeho stred, hej. Takže keď sme mali lokalizovať, tak je možno kde si v nejakej súterénnej miestnosti, v 3. poschodí súterénne zaprášená a nikto tam moc nechodí. V celom kozme, kde sa čosi zaujímavé deje, tak nedieje sa to tam. Takže toto je dosť také dôležité, že čo to v podstate znamená byť v strede. V kontexte pozitívneho významu kultúrnej a prírodnej evolúcie alebo prírodného vývoja, skrze ktoré sa duch stále väčšej plnosti manifestuje v hmote a skrze hmotu sa prejavuje, a obzvlášť v nadväznosti na posledné storočia plné vášnivého vedeckého objavovania všetkých možných empirických aspektov v hmote ukotvenej reality. Tieto veľké mystické vízie, vrátane toho, čo to znamená byť v strede, naberajú celkom iný význam. A nie je taký, že na to, aby človek mohol dosiahnuť, je potrebné rezignovať na aktívne svetské pôsobenie. Naopak, ak človek je napojený na tento typ reality, aktívne svetské pôsobenie získa omnoho väčší význam, silu a plnosť, zacielenie, zmysel. Pretože jednoducho svojím aktívnym pôsobením, či v oblasti politiky, alebo ekológie, alebo v oblasti umenia, filozofie, spravovania štátu, jednoducho slúžim tomuto účelu a spolutvorím tento účel, spolutvorím proces, ktorý sa táto vysoká duchovná realita vteľuje na fyzickú rovinu. Tým, že jednoducho vytváram stále jemnejší, spravodlivejší svet, ktorý viac a viac podporuje kvalitu spolubytia. Jednoducho to veľké zlaté pravidlo rob druhým len to, čo chceš, aby druhí robili tebe, nie je nejaký vonkajší diktát, ktorý musím robiť a moja vnútorná prirodzenosť sa voči tomu neustále búri, pretože to vníma ako nesmierne obmedzenie, je v skutočnosti niečím, čo celkom prirodzene, ako taký sekundárny vedľajší efekt príšti vlastne z mojej kvality toho, akým spôsobom som. Myslím si, že len tento typ vedomia je schopný hĺbkovo riešiť to, čo dnes označujeme ako globálnu civilizačnú krízu. Len tento typ vedomia v podstate dokáže uzdraviť všetky tie zranenia, ktorým je celý náš individuálny a kolektívny priestor prepletený. A rieši to možno v podstate len týmto typom spolubytia, týmto typom sympatického vnímania toho, ako každý aspekt reality okolo mňa je súčasťou mňa samotného. Keď sa z tohto hľadiska pozrieme na, alebo si určitým spôsobom porovnáme, že ako sa vlastne k sebe má ten transhumanistický cieľ, jednak nesmrteľnosť, jednak dokonalé šťastie, jednak všemohúcnosť, že ako by sme to pretlmočili do tejto perspektívy, kde sa tu má nesmrteľnosť, tak nesmrteľnosť je tu už bolo naznačené v tej transhumanistickej kritike, postavená na presune identity z empirického ega na transcendentné ja, ktoré jednoducho završenie daru života smrťou nevníma ako koniec existencie, ale jednoducho ako kontinuálnu možnosť dorastať do stále väčšej plnosti, v rámci ktorej sa pripodobne tomu božskému princípu. Pokiaľ sa jedná o dokonalé šťastie, o to sa tu človek v podstate vôbec nemusí. To dokonalé a nekonečné šťastie je v podstate vedľajším efektom toho, že je človek ukotvený v kvalitách pravdy, krásy a dobra. Čím viac je v nich ukotvený, tým je šťastnejší, bez toho, že by sa musel usilovať o to, že je šťastný. Je to jednoducho tak, ako je to reálne v tých mytologických a hermetických systémoch vzťahované ako hlavný atribút božstva. Bohovia sa nemusia usilovať na to, aby mohli prežívať bláženosť, jednoducho prežívajú bláženosť, pretože sú v rámci toho mytologického systému vysokocnostné bytosti. No a ako je to s tou všemohúcnosťou, tá tu v podstate nejako nefiguruje. Skôr tá kvalita, ktorá sa proti nej kladie, je čosi ako všemilú ľudnosť. A čím viac miluje, tým viac sa človeku v podstate ako keby celý svet otvára a dáva sa mu k dispozícii, pretože sa k nemu nestavia ako niekto, kto chce ovládnuť, koristiť a asimilovať. Jednoducho vidíte to vo vzťahu, v reálnom procese, kedy sa dve ľudské bytosti navzájom zaľúbia, čím viacej sa v tej láske otváram tomu druhému, tým viac sa ten druhý otvára a dáva mi všetko, čo by som si v opačnom prípade musel tvrdo a kruto vybojovať. Možno by som nevyhral, možno by som prehral, pretože sa tá druhá strana bránila.
ak pristupujem k človeku alebo k svetu ako milovník, v miere, v akej milujem sa jednoducho subjekt, objekt lásky dáva tomu milovníkovi. Takže celkom odlišný princíp. Otázka je, aké sú možnosti vtelenia tejto perspektívy, čo to fakticky znamená pre našu súčasnú realitu, aké sú možnosti vtelenia, transhumanizmu. Krátko preletím týmto. Napriek tomu, že tie prvotné posuny, o ktorých som hovoril, keď som hovoril o Bohmovi, Sheldrakeovi a podobne, ako mali primárne teoretickú povahu, od zhruba tej druhej polovice 20. storočia všetko toto začalo byť stále viac doplňané praktickými aplikáciami tejto novej rodiacej sa perspektívy skutočnosti. Ste mnohí ľudia, ktorí s nimi hodnotovo rezonujú, ale nie sú mysliteľmi, nie sú intelektuáli, vnímajú, že toto má nejaké implikácie. Čo sa stane, keď ja ako umelec, keď ja ako tvorca organizácie alebo dizajner rezonujem s týmito kvalitami, s vnútornými, akým spôsobom zo mňa budú chcieť výsť von, aká bude tá praktická aplikácia, ktorá to vtiahne a rozšíri do nejakých uchopiteľných pragmatických momentov. Možno prvý taký vedecký pokus zmapovať túto scénu tzv. Kultúrnych kreatívcov vyšiel od tohto chlapíka Paul Ray spolu so Sherry Andersonovou. Tá knižka je stará 20 rokov, čiže pred 20 rokmi bol jeho taký triezvy odhad, že ľudí takéhoto typu je tu možno 50 miliónov, dnes sa to možno zdvojnásobilo alebo strojnásobilo. Stále to veľmi máličko, ale každopádne sú tam takéto zdieľané charakteristiky, preletím iba niektorými z nich, čiže láska k prírode, hlboká starostlivosť o ochranu a blaho, osobná ochota angažovať sa ako dobrovoľníckí aktivisti, intenzívny záujem o psychospirituálne otázky, kritický pohľad na náboženský fundamentalizmus, sklon aplikovať princípy a zákonitosti organického dizajnu pozorované v prírodnom svete. Čiže to neznamená, že tieto všetky kvality sú rovnomerne distribuované v celej tejto sfére, skôr sú to naozaj fragmenty, niektoré aspekty sú viac koncentrované tam, niektoré tam. Ale kľúčové je, že proste zdá sa, že tu naozaj vzniká v posledných 15-20 rokoch nejaký typ fenoménu, nejaký typ hnutia, ktorý dokáže tieto idei ukotvovať, zhmotňovať do podoby naozaj legitímneho, životaschopného modelu civilizácie, ktorý čo systémový problém, tak jednoducho majú nejaké autentické hĺbkové riešenie. Otázka je, aký je ich reálny výtlak. Dnes sú to naozaj že stovky tisícov organizácií, aktivistických sietí, rôznych podnikateľských a sociálno-inovačných hubov, komunít a podobne. Napriek tomu ten výtlak zdá sa, že je mizivý, že to je proste stále nejaký typ okrajového fenoménu. Z finančného hľadiska poddimenzovaný, z inštitucionálneho hľadiska žiadna báza, ktorá by sa starala o replikáciu tohto typu impulzu. A keby sme mali tak graficky zvýrazniť, že ako to asi vyzerá, v podstate toto je súčasný stav tejto kultúrno-kreatívnej scény. Veľké množstvo dielčích fragmentov, ktoré sa na takéto parciálnej úrovni rezonancii v nejakých doménach začínajú prepájať. Vôbec nie je jasné, ako navzájom súvisia. Tu v strede, kde by mala byť robustná inštitucionálna báza, ktorá fakticky všetko toto udržiava v chode, je vákuum. A v realite, keď sa pozrieme, naozaj každá tá kocečka je nejaká forma inovácie, na ktorú je napojené veľké množstvo konkrétnych ľudí, konkrétnych iniciatív, ktoré s nimi rezonujú. Vo väčšine prípadov bez povedomia toho, ako tá ich inovácia súvisí so všetkými ostatnými inováciami a ako by mohli spolu tvoriť nejaký vyšší funkčný zmysluplný celok. Práve absencia toho, že takto dokážem vnímať súvislosť, nejakú hlbinnú architektúru toho celého vedie k tomu, že drvivá väčšina týchto inovátorov sa usiluje presadiť tak, že sa jednoducho snažia nabúrať do starého systému, aby získali financie, aby získali to, že sú viditeľní, aby získali nejaký typ ľudských tokov, ktoré k ním smerujú. Čiastočne je to logické, čiastočne to jednoducho nevedie k tomu typu výsledku, ktorý ako keby chceme dosiahnuť. Pretože to vyzerá podobne, používam taký obraz, ako keď vyviniete žiarovku a snažíte sa ju namontovať na párny stroj. Dá sa to, ale vytvoriť konverzný proces, vôbec to prepojiť je technologicky náročné, vytvoriť konverziu toho typu energie, ktorý sa generuje cez žiarovku na paru a naspäť, je tiež nesmierne náročné. Proste veľa investovanej energie, ktorá ako keby zdá sa, že vychádza na vnívoč, a keď sa to aj podarí, vyzerá to tak, že je skôr dominantná tendencia, že ten starý systém, ten párny systém si kooptuje tú žiarovku, než že by tá žiarovka konvertovala systém. Ten starý systém je dosť inteligentný. Takže ako vlastne na to? Je to taká dilema. Čiastočne neriešiteľná. Ako v takejto situácii finančnej, inštitucionálnej poddimenzovanosti začať s networkovaním týchto inovácií, pretože oni sú dizajnované na to, aby ich funkcionalita bola synergicky podporovaná funkcionalitami všetkých týchto ostatných inovácií, ktoré sú toho istého typu.
Toto je to, čo vytvára synergiu, toto je to, čo šetrí energiu, toto je to, čo šetrí financie, toto je to, čo robí ten systém úspešný. No ako to docieliť? Keď sa pozerám, že ako sa fakticky ľudia snažia networkovať, my už začíname chápať, že je dôležité sa spájať, ale my stále nevieme celkom, že ako sa spájať, v akých pomeroch, v akej miere, za akým účelom. Že tomu ako keby chýba nejaká taká vyššia systémová nadhľadová inteligencia, ktorá vidí, ako tie veci súvisia. Proste je to nejaký typ vizionárskej logiky, ktorý umožňuje hlbšie spájanie a ktorý umožňuje tvoriť víziu, ktorá následne slúži ako atraktor všetkých tých procesov spájania. Čiže to isté, čo Lukáš hovoril pri tom žalúdi, čo slúži fakticky ako telos celého tohoto. Naozaj pokročilý obraz toho, ako by to celé mohlo fungovať a s týmto obrazom poďme sa spájať, poďme naozaj testovať, aké synergie vieme medzi sebou vytvárať. Fakticky taká zlá matrica by mohla vyzerať takto. V mnohých aspektoch je to obraz súčasného systému, aj keď ten súčasný systém je v úpadku, takže mnohé z tých vlákien sú popretrhané, ale to, čo je modré, je fakticky tá inštitucionálna báza. To, čo je zelené, sú fakticky nejaké vyvíjané, špecializované aplikácie, ktoré ten systém posúvajú na ďalšiu úroveň. Sem by sme sa chceli dostať. Keď sa pozrieme na to, ako vyzerajú na tom transhumanisti, tak vidíte, že je to o mnoho pokročilejšie. Tie grafy sú vybraté z iného kontextu, ale slúžia aj tomuto účelu. Čiže vidíte naozaj o mnoho intenzívnejšiu prepojenosť, vidíte, že je tam čosi ako leader weaver, je tam nejaký centrálny hub, ktorý sa zdá, že má prehľad o tom, čo všetko sa deje a vie, kedy, čo, ako, do čoho investovať, aby sa udialo presne to a to a nie v zmysle hľadáme, kam niečo investujeme, aby sa udialo a nevieme presne čo. Čiže je tam naozaj určitý typ strategického nadhľadu a kapacity simultánne realizovať procesy na krátkodobom, strednodlhom a dlhodobom horizonte s vedomým zámerom všetko toto držať pohromade. Toto tu je, napriek tomu, že to ako keby neslúži tomu účelu vytvárania reality, ktorý podporuje rozvoj vyššieho ľudského potenciálu. Rozhodne to nie je ešte plne integrovaný systém a ani to nemusí byť plne integrovaný systém, pretože hodnotová rezonancia medzi tým transhumanistickým systémom a týmto starým systémom je nesmierna. Ten transhumanistický systém nemusí vytvoriť sebe zodpovedajúci metasystém, aj keď na tom pracuje. Veľkú časť tej práce jednoducho odviedla tá civilizačná dynamika predtým. Ten model je napojený na fakticky všetky, alebo druhú väčšinu finančných tokov, mocenských tokov, všetko toto slúži účelu tejto matrice, alebo veľká časť toho slúži účelu tejto matrice, takže zdá sa, že veľká nefér výhoda. Čo s tým? Keď si ich takto postavíme vedľa seba, aké majú šancu na presadenie? Dôležité si uvedomiť, že tá transhumanistická matrica je z veľkej časti prísľubov. Sľubuje to, čo dosiahneme, keď sa stane to a to. A otázka je, či je tam moc a kapacita splniť tento sľub. Ovplyvniť to, aby sa stalo to a to. Väčšina tých ako keby veľkých dobier bola podmienená tým, že sa geneticky posunieme, dokážeme vniknúť do tých našich aktuálnych obmedzení, dokážeme ich rozvoľniť. Keď sa pozrieme na možno 3 také základné príklady, ktoré vychádzajú z tohto typu uvažovania, ktoré tu už sú, zmotňujú sa alebo sú veľmi blízko zmotnenia, tak vidíme, že tam môžu byť problémy, ktoré jednoducho v tom naratíve nie sú komunikované. Možno neprekonateľné problémy. Prvý z nich taký najhmatateľnejší, keď už hovorím o tom genetickom inžinierstve, najúčinnejšie a najefektívnejšie zatiaľ, v miere, v akej vôbec možno o účinnosti hovoriť, je testované na rastlinách. Proste genetické inžinierstvo na rastlinách v podobe zelenej revolúcie, to je možno nejakých 50-60 rokov a môžeme vidieť, ako sa vlastne darí týmto výsledkom. Ono to stavia v podstate na takej, opäť veľmi úzko zameranej genetickej paradigme, ktorá stavia na predpoklade alebo na presvedčení, že každá tá špecifická kvalita je primárne ukotvená v konkrétnom géne. Čiže to je ako keby taká legová skladačka. Tento bod je zodpovedný za toto, táto kostička je zodpovedná za toto. Keď ja dokážem túto kostičku vybrať z tohto genómu, vsadiť do tohto genómu a zastabilizovať to, tá kvalita by tam mala byť. Problém je, že to tak celkom nie je, že tie rastliny, ktoré takýmto spôsobom geneticky vytvoria, častokrát preukazujú kvality, ktoré by nemali prejavovať a neprejavujú kvality, ktoré by mali prejavovať. A keď ich aj chvíľku prejavujú, tak tá štruktúra zdá sa, že nie je stabilná, veľmi rýchlo degraduje do nejakého typu patológie. Zároveň zdá sa, že prostredie samotné reaguje na tento typ rastlín a veľmi zaujímavým spôsobom, že častokrát v reakcii na takýto genetický typ vyšľachtené rastliny sa objaví buď nový typ superburiny, na ktorý opäť treba nájsť nejaké technické riešenie, alebo nejaký nový typ superškodcu. Takže je tam ako keby nejaký typ problému, ktorý možno nie je prekonateľný. Možno, že totiž tá kvalita, to, či sa tá kvalita v géne prejaví, nie je daná len
prítomnosťou génu samotného, ale je daná prítomnosťou delikátnej kombinácie a pomerov všetkých ostatných génov, zároveň je daná delikátnym komplexom, ktorý utvára celú vnútornú identitu toho priestoru, tej rastliny, toho zvieraťa, toho človeka. A čím je to komplexnejšia bytosť, samozrejme z toho materialistického hľadiska to úplne zaniká, čím je to komplexnejšia bytosť, tým viac kauzálnych rovín tam vstupuje, ktoré spolupôsobia a majú čo povedať do toho, čo sa deje na tej genetickej úrovni. Takže je pravdepodobné, že väčšina týchto snov o genetickom vylepšení človeka nebude úspešná. Je ťažké to vidieť, ak to, čo máte, je myseľ a imagináciu inžiniera. A ak vaše spektrum možností a žiaducich cieľov je takto obmedzené, je ťažké to ako keby vidieť, že to tak nemusí byť. Ďalší podobný príklad, kde sa deje niečo veľmi podobné, keď sa to ešte nerealizuje, ale je to na spadnutie, je geoinžinierstvo. Podobne tam absentuje, zdá sa, tento typ vhľadu do toho, že tie veci sú asi komplexnejšie, než ako sa to zdá inžinierovi. Inžinierovi, keď sa pozrie na klimatickú zmenu, tak vidíme problém, emisie uhlíka, oteplovanie, skleníkový efekt, vyriešiť oteplovanie. Ako vyriešime oteplovanie? No, vypustíme aerosoly do vzduchu, ktoré jednoducho zmenia konštitúciu ozonovej vrstvy a tá odblokuje slnečné žiarenie. Vypustíme sulfáty železa do oceánov, tie zmenia odrazivosť, takže opäť slnečné žiarenie, ktoré je problémom, nebude problémom. Problém je, že slnečné žiarenie nie je problém, že to nie je zdroj klimatickej krízy, že to nie je zdroj toho, čo sa nám deje. Zdroj toho, čo sa nám deje, je ľudské správanie, nie len na úrovni produkcie CO2, ale na úrovni totálnej deštrukcie prírodného ekosystému a ten typ fenoménu, ktorý vnímame ako klimatická zmena, je jednoducho zúfalá snaha toho ničeného a vyváženého, z rovnováhy vyvadeného ekosystému proste s tým, čo si robiť. Keby ten ekosystém bol zdravý, myslím si, že si v pohode dokáže poradiť aj s CO2 a so všetkými možnými ďalšími fenoménmi. To je opäť niečo, o čom sa nerozpráva. No a vstupuje to do hry jeden ďalší faktor, ktorý sa týka technológie a rizika technológie. Ak sme technologicky vyspelí, my máme kapacitu a možnosť a aj vôľu využiť túto možnosť pomocou technológie odstrániť dôsledky nášho konania alebo oddialiť dopad dôsledkov nášho konania. Čiže máme tu určitý typ postojavosti k environmentálnemu systému, dôsledkom je kolaps environmentálneho ekosystému, ktorý má nejaký efekt, napríklad v podobe otepľovania. My vieme minimalizovať alebo neutralizovať efekt toho otepľovania na nás. Vieme fakticky keby medzi nás a celú tú kauzálnu reťaz, ktorá by nám mala ukázať, že aha, asi čosi není dobré, klásť filtre, ktoré nám v podstate odstránia tento typ dôležitého signálu, že asi niečo nie je dobré, asi by si mal niečo zmeniť. Čo to znamená vo vzťahu k tej hlbinnej príčine? No nič, tá hlbinná príčina sa fakticky zhoršuje, prehlbuje, až v nejakej fáze to prelomí aj naše najsofistikovanejšie technológie. Kľúčové je, že z tohto hľadiska je tá technológia nesmierne nebezpečná. Deje sa to aj, a to je tretí príklad, aj na psychologickej úrovni, keď si predstavíte traumatizovaných vojakov, ktorí proste zažili hrozné veci, ktoré by nikto nemal zažiť. Proste videli smrť, videli znásilnenie, videli mučenie, možno participovali na niečom takom pod vplyvom toho, že podľahli psychóze tej jednotky a proste sa nechali vtiahnuť do toho, aby oni niekoho umúčili, aby oni niekoho znásilnili. Alebo iba boli tichými svedkami a nespravili nič. Alebo sa nestalo nič z toho, a ten vojak iba videl mŕtve dieťa, zabité výbuchom termického granátu, ktorému tá teplota očí premenili na omeletu, ktorá sa proste rozteká po celej tvári. A ten obraz sa mu proste zažije hlboko do duše a pod náporom tej hrôzy on nemôže spraviť nič iné, len odštiepiť časť duše, ktorá je ukotvená všetká táto hrôza. Čo s tým spraví súčasná medicína? Tá starého typu vytvorí lieky, ktoré umožňa zúfalo sa vynárajúcemu tomuto komplexu, ktorý sa chce proste zaceliť, chce byť zvedomený, chce, aby sa ten človek uzdravil, aby to spracoval, preto sa sprítomňuje pri každej situácii, ktorá nejakým spôsobom súvisí s tou hrôzou, čo sa mu udiala. Proste ten liek spôsobí to, že nejakým spôsobom vypne príjimač. Kľúčové je, že nevypne vysielač. Tá hrôza je v duši stále ukotvená. Ten človek ju necíti. A vďaka tomu prístupu on sa dokáže, pamätáte si, čo je príjemné, je dobré, dobré je to, čo je príjemné, dokáže sa fakticky brániť proti negatívnemu dopadu týchto spätných väzieb. A v súčasnosti, a to už je vstup technológie, je možné to robiť ešte efektívnejšie nielen liekmi, je možné proste na špecifické mozgové centrá implantovať nejaké typy
zakončení, ktoré sú napojené na počítač, ktorý jednoducho sníma impulzy z celého organizmu. Ako náhle ten počítač vyhodnotí, že ide sa spustiť komplex, on proste vypne špecifické mozgové centrum. Opäť zdá sa, že ten človek je sucho, je vyliečený, netrpí, lebo je zlé trpieť. Takže opäť technológia a jej dopad na v podstate aj takéto základné veci, typu, že spätná väzba, ktorá ku mne prichádza na všetkých rovinách mojej existencie, ktorá má pre mňa nejaké dôležité posolstvo. Napriek tomu, tam mohol by som ísť naozaj, že príklad za príkladom, každý z vás je v expert nejakej oblasti, vedeli by ste ich pridať. Že ako to vyzerá, toto je holistická inovácia v mojej oblasti a toto je fakticky to, čo sa bežne robí. Aký je medzi tým rozdiel. Vedeli sme tu byť, a možno raz budeme, to bol skvelý týždeň, aby potom z toho, čo si bolo. Čiže napriek tomu, že je to takto, si myslím, že ten transhumanistický model nás v veľkej časti prevalcuje. Pretože už ten súčasný model nás v veľkej časti valcuje. Keď sa pozrieme na kapitalistický systém bez všetkého tohoto, tak nás valcuje. V podstate je tu stále nesmierna chudoba, nesmierne utrpenie. Sme stále z veľkej časti bezbranní, bezmocní voči propagande, voči rôznym mocenským hrám, voči kapacite jednoducho toto celé čítať. A vôbec si neuvedomíme, že sme už dávno prišli o demokraciu, napriek tomu, že o nej veľmi radi na námestiach a na tribúnach rozprávame, vo väčšine prípadov figurkami, ktoré jednoducho buď sú vedomými agentami megakorporácií a mocností, ktoré tu hrajú určité mocenské hry, alebo sú jednoducho naivnými bábkami. Takže už toto nás valcuje a keď do tohto vstúpi umelá inteligencia s jej kapacitou ovplyvňovať naše interpretačné procesy a naše reakcie na všetko toto, čo sa deje, proste to bude desivé. Nerád kladiem ako keby nejaké negatívne scenáre, ale vnímam to ako silnú možnosť, ktorá sa pravdepodobne bude vteľovať. Práve preto, že vidím, keď sa pozriem na lokálnu, alebo regionálnu, alebo národnú, alebo nadnárodnú úroveň, aká je tam kapacita k tomu systémovému uvažovaniu ukotvenému v regeneratívnych hodnotách. Aká je tam kapacita občiansky participovať na spravovaní toho priestoru na úrovni obce, na úrovni mesta. Proste niekoľko inšpiratívnych obrazov, ale na plošnej úrovni proste to tu nie je, tá kvalita tu nie je. A ako sa tá kvalita rodí, tiež to nie je ako keby pekný scenár a myslím si, že je možná aj iná cesta, ale tá iná cesta jednoducho má určité podmienky. Keď som povedal, že nás to prevalcuje, čiže nás čaká nejaká forma kolonizácie, myslím si naozaj, že nás čaká nejaká forma kolonizácie týmto modelom, opäť nás to vracia k tomu váku. Čo fakticky sa deje, keď je nejaká krajina, nejaká kultúra kolonizovaná? Môžeme sa pozrieť, aj to veľmi inšpiratívny zdroj, toto štúdium nesmierne rád, na historickú kolonizáciu. Čo sa udialo, keď Západ expandoval do celého sveta a zrazil sa fakticky so všetkými kultúrami. Ako tie kultúry reagovali? V podstate jediné dve kultúry, možno ich bolo viac, toto sú také markantné, ktoré sa ubránili kolonizácii, boli Rusko a Japonsko. A to preto, že z vlastných síl dokázali aktivovať nejaký typ transformácie, ktorý ich posunul bližšie k tej úrovni, z ktorej vychádzal ten impuls kolonizácie. Takže proti typu vedomia a civilizačnému modelu kolonizátorov stálo plus minus také isté vedomie, keď najnižšej možnej úrovne v rámci daného typu, ale stále taký istý typ. Keď sa pozrieme na to, ako prebiehala zrážka Západ versus ríša Aztékov alebo ríša Majov, bolo to asi takéto. Ste tam nestalo v ceste absolútne nič, to bolo, keď hodíte takto iskru do kopy sena. Zblklo to a bolo to preč. 15 miliónová, 10 miliónová ríša sa takto vyparila za niekoľko rokov pod náporom 200-300 konquistadorov. To sú veľmi zaujímavé čísla. Čo sa tam vlastne dialo? Ako to funguje? Keď sa pozrieme, ako to prebiehalo v kolízii Západ, Čína, India, vidíme opäť iný obraz. Ale respektíve ešte sa vrátim k tomuto. A ak sa niekoho dotkne, kto má s týmito vecami problém, pardon, ale tak toto je moja pozícia. Ja si myslím, že proste medzi tou aztéckou civilizáciou a civilizáciou Španielov, proste to je odbrucha odhad, tá aztécka civilizácia bola kdesi na úrovni ranného Egypta. Čiže medzi nimi bolo 4000 rokov vývoja. Zďaleka nielen technologického vývoja, ale v prvom rade vývoja vedomia. Ak sa zrazia civilizácie, vždy sa primárne zráža určitý typ vedomia a určitý civilizačný model a hodnotový systém. Takže medzi nimi bolo 4000 rokov a ten 4000 ročný deficit spôsobil toto. Keď sa pozrieme na to, čo sa dialo na úrovni Západ, Čína a India, sa tam dialo niečo iné. Ten konflikt trval 200 alebo 300 rokov. Čiže bolo to skôr toto. A keď sa pozrieme keď si porovnáme fakticky Indiu a Čínu pred renesanciou so Západom, tak tá India a Čína bola v mnohých aspektoch vyspelejšia ako Západ. Čo sa týka kultúry, čo sa týka zdravotnej úrovne, ekonomiky. Ale počas tej renesancie sa zjavne udialo niečo, nejaký zásadný typ posunu, nejaký zásadný typ
kvalitatívneho skoku, ktorý človeku dal kapacitu novým, nesmierne silným, efektívnym spôsobom v dobrom aj zlom formovať fyzickú realitu a spätne skrze túto kapacitu prežívať svoje bytie ako toto je hlavný zdroj agencie. Keď sa takýto typ vedomia zrazil z Indiou alebo s Čínou, trvalo to 200 rokov, kým sa fakticky podarilo že Indiu ovládnuť. A výsledné číslo sú tiež veľmi zaujímavé, že ten britský dáš, koľko tam bolo, 20 000 Britov, ovládalo 300 miliónov Indov. To sú zaujímavé čísla, ako je to možné. Keď sa pozrieme neskôr na veľkú ruskú revolúciu, máme tam 120 miliónov mužikov, ktorých pred veľkou ruskou revolúciou ovládali 3 milióny aristokracie. Prišlo do toho 20 000 revolucionárov. A tak toto splákli. Opäť veľmi zaujímavé čísla, zaujímavá dynamika. Čo sa stalo a akým spôsobom skončila tá kolonizácia v Indii? No, po 100 rokoch dominancie prišiel Gandhi. No, Gandhi neprišiel len tak znikadiaľ, Gandhi ho fakticky vycvičila Británia samotná. Prešiel britským vzdelávacím systémom a proti tomu typu okupácie postavil ten istý typ vedomia. Až na to, že preniknutý vyššími morálnymi princípmi. Princípy boli 3. Svaráč, samospráva, to znamená občianske zmocnenie, ekonomická samostatnosť Swadeshi, to znamená samostatnosť, a pochopiteľne satyagraha, čiže aktívna občianská neposlušnosť voči patologickému mocenskému systému postavená na sile pravdy. Tieto princípy sú plne platné aj dnes, až na to, že narastol kontext ich pôsobnosti. Ale toto sú kvality, ktoré sú relevantné aj pre dnešok a preto, akým spôsobom sa voči tomuto všetkému postavíme, sú postavené na živom vzťahu k pravde a vzťahu pravdy, zodpovednosti a kapacite zdieľaným spôsobom správať spoločenskú moc. Keďže realita má vzťahovú povahu a aj sloboda má v podstate nejakým typom, je podmienená vzťahovou spojitosťou, čo znamená, že nie je možné naplňať slobodu bez toho, že zohľadňujeme potreby a práva všetkých aspektov bytia tu na tejto planete, čiže všetkých ľudských bytostí, celého prírodného sveta, celého planetárneho systému a planety samotnej. To je skutočne slobodná spoločnosť, jednak rešpektuje individuálnu autonómiu, ale tá musí ísť ruka v ruke s rozvojom empatickej kapacity, zohľadňovať stále plnšie a bohatšie prežívanú sociálnu realitu, ktorá je tvorená celým prírodným a celým ľudským svetom. Na takomto základe, ale na takomto základe, ktorý plne mobilizuje všetky ľudské, fyzické, psychické a duchovné zdroje, je možné začať s čímsi takým ako zakladaním nového typu inštitúcií na lokálnej, regionálnej, národnej a nadnárodnej úrovni, inštitúcií, ktoré by boli rezistentné voči korupcii a zároveň je možné začať s čímsi ako kultiváciou spoločenského priestoru, ktorý slúži všeobecnému rozkvetu. Ale základ je toto, tento typ vzťahu, individuálna autonómia a zodpovednosť za všetky javy sociálnej reality okolo nás. Tým prvým krokom dosiahnutiu tohto stavu je prestať uctievať archetyp dieťaťa. Archetyp dieťaťa nám hovorí, že svet je príliš veľký a príliš komplexný na to, aby sme s ním čosi dokázali spraviť a preto sa musíme stiahnuť, musíme rezignovať na aktívne pôsobenie a musíme v podstate pracovať na sebe. Toto je postoj, ktorý dnes v rámci tejto kultúrno-kreatívnej scény zastáva obrovitánske množstvo ľudí. To neznamená, že ten archetyp nie je pravdivý. Každý archetyp je pravdivý a treba ho integrovať do ľudskej psyche. Kľúčové je, že autentická sebarozvojová práca by mala stavať na omnoho širšom spektre archetypálnych kvalít, do ktorých obsiahnutie a integráciu by sa mal človek snažiť. Ak toto bude robiť, tak potom jeho vlastná práca, jeho vlastný osobný rozvoj nebude viesť k stále väčšej disociácii od okolitého sveta, s katastrofálnym dopadom na kvalitu spoločenského života, ale naopak bude ho veľmi intenzívne prepájať. Celý jeho osobný priestor bude prepájať s okolitým priestorom, nielen na úrovni ja a okolitý systém, ale aj na úrovni ja a čosi ako subtilné pôsobenie ducha doby a celá tá hlbinná inteligencia, ktorá preniká týmto planetárnym systémom a tiež má asi nejakú túžbu a nejakú agenciu. Tento postoj je niečo, čo človeka nesmierne vnútorne zmocňuje a zároveň ho celkom prirodzene roztvára k svetoobčianstvu. Bez toho, aby bol v tomto akte roztvárania nútený nejakými typmi rán z vonkajšieho prostredia. Čiže nie je to iba tak, ako som hovoril, že kolonizácia, príde nejaký typ podmanenia kvalitami, ktoré nemám a pod vplyvom tých kvalít si rozviniem
kvality, ktorým sa tomu dokážem brániť. Proste nie je to nutné iba takto, je to možné robiť naozaj z lásky k svetu, z lásky k životu. A z tohto postoja sa človek celkom prirodzene cíti zmocnený a zároveň sa celkom prirodzene kladie do čohosi ako takého mirandolovského stredu sveta, z ktorého utvára slobodne aj svoje vlastné bytie, aj bytie svetové. A mojou takou veľkou nádejou je, že v tejto kvalite sa bude prebúdať stále viac ľudí. Myslím, že je to aj veľkou nádejou celého nášho sveta. S tým by som to asi ukončil, pretože som o 6 minút pretiahol a to, čo som chcel dať ešte ako takú bodku, možno, že nechám na poslednú diskusiu, lebo je to naozaj otázka spojená s tým, že no hej, je tam aj ten mýtus, ktorý som sľuboval, že poviem, aby som demonstroval, že nie som mytologicky negramot. Takže nechám to možno na to finálne zdieľanie, lebo sa to naozaj týkalo toho, že čo vlastne my a technológia, aký má význam technológia pre človeka, ktorá technológia je dobrá a slúži rozvoju vyššieho ľudského potenciálu a ktorá nie je dobrá a naozaj ten potenciál skôr degraduje a devalvuje. A zároveň možno, aká môže byť agencia tej inteligencie, ktorá fakticky poháňa transhumanizmus. Teraz nehovorím o vrcholových mocenských štruktúrach, ale o inteligencii, ktorá pôsobí za týmto kultúrnym prúdom, pretože všetky javy tohto sveta, či sú to prírodné štruktúry, alebo kultúrne štruktúry, alebo psychologické štruktúry, sú proste manifestáciou nejakej duchovnej reality. A manifestácia môže popierať existenciu duchovnej reality, ale stále je to duchovná realita, ktorá má vo svojej podstate duchovnú povahu. Alebo vydržíte a budete mať krátšiu prestávku. Ako to chcete? 10 minút? Zvládne to za 10 minút? Dala ešte otázky, teďka třeba. Teďka v oběd by měl být. Veď to sa pýta. Jo, to nebude 10 minut. Čo? No, jakože potřebujeme asi další. Počkaj, však no veď obed, ja nehovorím, že zrušíme prestávku, hovorím, že ešte 10 minút. Nebo si milí, stane potřeba. Ja už som sa Ne, chápem, čo je. Čiže môžeme si dať prestávku, nejako to dokončím neskôr, alebo mi dáte ešte 10 minút a proste to posuniem. OK, ďakujem. Ja ešte mám dotaz teda, jo? No? Design regenerativních kultur. Co s ním? Jenom, že ty si jako ho nezmínil, nebo som nejak jako nezahrnul do těch... Nie, no, nemôžem všetko zahrnúť do všetkého, dostane sa k tomu ešte neskôr. V rámci tej, že čo ďalej, v rámci tej záverečnej diskusie. Nechcel som tým nejakým spôsobom zaťažiť toto. Čiže ja myslela, jako, že to je částečne tamhle v tom... No je. Len som o tom zatiaľ proste nehovoril. To, o čom by som chvíľočku, za chvíľku je batéria vybitá, dúfam, že vydrží. Chcel pohovoriť je toto. Že dopad technológie na človeka, ktorá technológia je dobrá, ktorá technológia nie je zlá, nie je dobrá. Vo väčšine prípadov, alebo doteraz to bolo takmer vždy tak, že technológia bola darom, ktorá priniesla nejakú novú kvalitu a výmenou za tento dar sme nejakú kvalitu stratili. To, čo sme stratili, boli kompetencie, ktoré sme museli mať, aby sme kompenzovali absenciu tohto daru. Čiže vždy tam je nejaký typ ochabnutia, nejaký typ straty. Kľúčové je, že to, čo príde, je stále v istom zmyslom nástrojom a ja som tvorcom, ktorý ho používa. A toto je pre mňa akoby taký hlavný prúbisky kameň, ktorý rozhoduje o tom, či je to dobrá technológia, alebo to nie je dobrá technológia. Pomáha mi stať sa tvorcom a byť tvorcom. A počítačová technológia je z tohto hľadiska na hranici, veľmi citlivej hranici. Umelá inteligencia túto hranicu násobne prepálila, pretože človeku práve berie túto kapacitu byť tvorcom. A využívať tú technológiu na to, aby tvoril. Proste toto sa tam nedeje, z dôsledku čoho človek nesmierne duchovne ochabuje. Ten potenciál, ktorý by mohol byť aktivovaný, sa neaktivuje. Človek sa fakticky premieňa na čosi takéto. To sa dejú také vedecké experimenty, kedy motýľa, ktorý už je zrelý na to, aby sa vyliahol, proste rozrežete tú kuklu a pomôžete mu. Čo sa udeje, keď tomu motýľovi pomôžete? Lebo tá umelá technológia nám fakticky tiež pomáha. Motýľ nikdy nebude lietať. Čo sa deje, keď sa motýľ liahne? Je tam nejaká forma zápasu, nejaká forma námahy. Ja si myslím, že tento typ zápasu, tá špecifická kvalita, aké si musíme všetko, čo je hodnotné, vybojovať, je opäť ďalšia kľúčová kvalita, ktorá je nosná pre zdravý vývoj človeka a pre posúdenie toho, či a ktorá technológia je potrebná a vhodná. A veľmi silný obraz preto je tento mýtus o Heraklovi. Myslím, že to máte preložené aj v češtine. Myslím, že ten autor je pôvodne Čech a skôr to bolo preložené do slovenčiny. Ten mýtus sa vzťahuje k špecifickej epizóde Heraklovho života. Viete, Heraklos bol ten super silný syn Dia,
ktorý ale zdá sa, aspoň tak ten archetyp nenasvedčuje tomu, že by to bol zrovna úplne, že mudrc, proste tie archetypálne kvality, ktorými disponoval, boli iné, bol to ani umelec a najmä z počiatku mal veľký problém zvládať svoje emócie. Raz v tomto rannom štádiu, keď ešte neovládal svoju silu, v zlosti hodil líru, proste mal hodinu hudby, v zlosti hodil líru do hlavy z toho svojho učiteľa, no a zabil ho, keďže bol taký super silný. Pochopiteľne ho to nesmierne mrzelo, pretože toho učiteľa miloval, jednoducho ho ovládol hnev. Tá božská kvalita, ktorá ním prenikala vo všetkých fyzických aspektoch jeho bytia, zabil svojho učiteľa. Za trest museli ísť pásť ovce, dobytok do hôr. A tam sa udiala táto epizódka, keď tak ako zamyslený sedel, hlava v dlani a premýšľal, že čo si vlastne počne so svojím životom, so všetkými tými darmi. A tu videl, mal také duchovné videnie, vtedy to bolo bežnejšie ako dnes, že k nemu z diaľky prichádzali dve postavy. Jedna z tých postav bola oblečená celá, obidve to boli ženské postavy. Jedna z tých postav bola oblečená celá v bielom, kráčala nesmierne dôstojne a ušľachtilo, mala krásnu pokojnú tvár, proste pokojne kráčala smerom k nemu. Druhá, tá kráčala za tou prvou, bola oblečená v nesmierne pestrom rúchu, plnom drahokamov, sama bola namaľovaná, neustále sa opravovala, uisťovala, či je videná ako namaľovaná a krásna. Obe sa k nemu blížili a keďže boli pri ňom, tak tá druhá predbehla tú prvú a povedala: nevieš, Herakles, aký život si vybrať? Vyvol si mňa za sprievodkyňu, poznám najpríjemnejšiu cestu, nebude ťa trápiť nejaká práca a nejaká námaha a každý večer ťa bude očakávať mäkké lôžko. Cudzí ľudia budú pracovať a ty budeš užívať výsledky usilovnosti. Kto si, že môžeš toľko sľubovať? Spýtal sa prekvapený Herakles. Nazývajú ma rozkoš, odvetila žena, a mám priateľov po celom svete. Pristúpila žena oblečená v bielom a povedala: nič z toho, čo je dobré a za čím sa oddá túžiť, nedávajú pohovia ľuďom bez práce. Ak chceš zberať úrodu, musíš najprv zasiať. Ak chceš vyniknúť, musíš veľa pracovať a odoprieť si, čo si iní neodopierajú. Ak si zvolíš mňa, nesľubujem ti ľahkú cestu. Nazývajú ma cnosť. Nehambíš sa ponúkať prácu a námahu? Posmievala sa rozkoš cnosti. Ak pôjdeš za rozkošou, povedala Heraklovi cnosť, budeš jesť bez hladu a piť bez smedu a nebudeš vedieť, po čom by si mal túžiť. Prejdeš životom ako lenivý tieň a nezanecháš za sebou nič, iba prázdny mech od vypitého vína. Ak sa rozhodneš pre mňa, vykonáš veľké činy. Postavy sa rozplynuli a je jasné, ako sa Herakles rozhodol. Čiže opäť je tam aspekt, nič, čo je hodnotné, nie je bez práce, nie je bez námahy. Čiže toto je kľúčový aspekt technológie. A posledná vec, ktorá sa týka povahy pôsobenia tej inteligencie a zároveň to vnáša nový rozmer do toho, čo to znamená byť v strede. To neznamená byť len vystredený medzi pozitívnymi kvalitami, to znamená byť vystredený aj tvárou v tvár pôsobeniu určitých protisíl, ktoré sa kladú do cesty hrdinovi, ktorý je adeptom na ceste k zbožteniu. Tie základné protisily sú dve, ako samozrejme je tam určite celý panteón, ale toto sú dve základné protisily. V gréckych mýtoch ich veľmi pekne vidno na ceste Odysea. On v nejakej fáze svojho putovania už prišiel o množstvo lodí, ale ešte mu ostali, myslím, že 3. Prišiel, neviem ako sa volalo to miesto, ale boli tam proste dva netvory, bola tam Skylla a Charybdo. Skylla bola proste taká hadovitá, drakoidná, kobocoidná príšera, ktorá sídlila vysoko v skalách a ona chápadlami vyťahovala námerníkov z tej lode a proste vyzdvihovala vysoko do vzdušia a tam ich požierala, bezmocných. Charybdo bola ďalšia príšera, ktorá jednoducho vytvárala obrovský vír, ktorý sťahoval lode do morských hlbín. Toto sú dve kvality, ktoré pôsobia proti duchovným adeptom. Jedna je taká, ktorá ho chce uviesť do duchovného sveta, čože môže byť problém, že keď už som v duchovnom svete, tak to je vyriešené. Pointa je dostať sa do duchovného sveta. Čiže nie. Je tu určitá protisila, ktorá chce človeka uviesť do duchovného sveta ešte predtým, ako si sformuje jasné, sebavedomé, autonómne ja, schopné rozlišovať v tom duchovnom svete, čo je dobré a zlé. V rozprávkach to máte tie situácie a opäť je to obraz virtuálnej reality. Hrdina sa dostane po už mnohých úspešných zápasoch na krásnu čistinu, je všetko plné vôni, farieb a tak intenzívnych prežitkov, že mu to hovorí: ostaň na veky v tomto použitku, v tejto kráse. Je duchovná skutočnosť a pomerne pokročila. Ale je to prekážka na ceste toho hrdinu. Tá druhá sila chce toho hrdinu vtiahnuť do hmoty, tak aby sa nikdy nepozdvihol k čomu si ako k duchovnej ašpirácii. A je fascinujúce, ako v tej virtuálnej technológii a umelej inteligencii sa obidve tieto protisily zbiehajú. Si predstavíte pokročilú simuláciu typu Matrix, to je fakticky ten typ. Hľa, pozri, aké možnosti, neobmedzené typy prežitkov, ktoré sú ti dané bez toho, že by si čokoľvek spravil. Môžeš prežívať neustále. Určite aj tam je nejaký typ dynamiky, ktorý rozhoduje o tom, že
ku ktorým prežitkom sa môžeš dostať, keďže to má fakticky slúžiť nejakému typu diktatúry, čiže sú vyvolení a vyvolenejší, ale fakticky máš prístup k všetkému. A ja viem, ako to funguje, ja som v niektorých aspektoch vyliečený gamer, takže viem, aké je, že to naozaj generuje, keď si otvorím nejakú vzácnu krabicu, po tom, čo zabijem ťažkého bossa, proste reálne som uspokojený, mňa to baví a chcel by som si otvoriť ďalšiu krabicu a ďalšiu krabicu. Čiže vidím, že to funguje a funguje to na mňa, ktorý vie všetko toto a v rámci svojich ubojích možností sa usiluje o všetko, o čo sa usiluje. Akým spôsobom to pôsobí na ľudí, ktorí prakticky nemajú žiadne vyššie ašpirácie alebo len veľmi máličko. Prečo nie? Nie je tam naozaj žiadne prečo nie. Takže jednak je tu tento typ zvodu, ktorý vyťahuje do ovzdušia a ponúka neskutočný pôžitok, bez toho, že za to nič nepýta. A zároveň tam aspekt spútania, pretože výsledkom je, že to telo chrádne, takisto ako v Matrixe, v reálnom Matrixe tie tela boli v podstate obalené nejakou typou želatíny alebo nejakou typu gelu, ktorý spomaľoval proces starnutia, aby tie tela vydržali na maximum, ale inak tie tela stále spali. Ale boli z biologicko-duchovného hľadiska uhrnuté do stavu večného spánku a večného snívania. Takže obidve tieto sily sa zaujímavým spôsobom spájajú, aby človeka nejakým spôsobom zviazali a ujarmili. Otázka je, a toto budeme riešiť v konštelácii, ako z toho von. Je možná nejaká inteligentná dohoda, pretože zjavne v tomto type narratívu sa čosi usiluje vteliť. V každom type ideológie sa proste nejaká forma duchovnej reality usiluje vteliť. Z toho, akým spôsobom pôsobí na ľudí, v zmysle odpájania od ich emocionality, od ich pociťovania, od všetkých tých špecifických ľudských kvalít, sa zdá, že tá inteligencia nemá kapacitu cítiť. A je možné, že práve to, že nemá kapacitu cítiť, sa usiluje primitívnym, agresívnym spôsobom nabúrať do reality, ktorá je vyskladaná na kapacite cítiť. A otázka je, či je možné nejaký deal, nie v zmysle obchodného dealu, môžeme vám, priatelia, nejako pomôcť, aby ste mohli cítiť, aby ste mohli prežívať súcit, aby ste mohli prežívať lásku. A ak vám dokážeme pomôcť, dokážete rešpektovať spôsob, aký zvolíme, bez toho, že to tu celé rozbúchate. Ak to možné nie je, akú formu boja zvoliť, aby sme túto inteligenciu a tento scenár, ktorý sa sem usiluje dostať, a dokázali vytlačiť a uchránili potenciál tohto miesta, ktorý jednoducho má, a budúcnosť tohto miesta, ku ktorej smeruje. Takže tým by som to ukončil, priatelia. To, čo nám všetkým želám, je vnútornú spriamenosť. Takéto bohaté rozvinuté krídla budeme ich potrebovať. A minimálne jasnú víziu toho, kde je stred. To, či sa k tomu stredu dostaneme, či budeme v tom strede chcieť stáť a balansovať, pretože to nie je statický stav, to nie je stav, ktorý dosiahnem. To je stav, ktorý neustále strácam a nachádzam, ďaká Bohu, pretože takýmto spôsobom rastiem a takýmto spôsobom, len takýmto spôsobom sa učím to neustále chápať a oceňovať a milovať, pretože stále rozlišujem viac a viac všetko to, čo možno chápať, rozlišovať a milovať. Tak, ďakujem za pozornosť.